Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Odruša Hámre. Sociálnych služieb Societa Odruša Hámre. Poďalšie správa hlavnej kontrolórky z kontroly zameranej na používanie služobných motorových vozidiel, obce, vedenie evidencie jazd a vyhodnotenie spotreby. Poďalšie správa kontrolórky obce o kontrolnej činnosti za rok 2019. Poďalšie informácia o zriadení spoločnosti s ručením obmedzeným obecné lesy SRO Odruša Hámre. Poďalšie to budú nakladanie s majetkom obce, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, inžinier Igor Krátky, žiadosť o kúpu časti pozemku v katastrálnom území Dolné Hámre, žiadateľ pán Buška Milan, poďalšie žiadosť o zriadenie vecného bremena v katastrálnom území Topanice, žiadateľ Boris Eckert, poďalšie žiadosť o kúpu časti pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, žiadateľ Getler Pavol, žiadosť o prenájom nebytových priestorov v dome služieb JSA Consulting, poďalšie žiadosť o predaj pozemku v katastrálnom území Dolné Hámre, žiadateľka Chovancová Helena, poďalšie žiadosť o povolenie na umiestnenie plechovej montovanej garáži pán Rudzan Julius, poďalšie žiadosť o odkúpenie pozemku pod bytovým domom číslo 274, žiadateľ bytové družstvo Žiar nad Hronom, poďalšie žiadosť o odkúpenie pozemku pod bytovým domom číslo 244, bytové spoločenstvo dom číslo 244, poďalšie žiadosť o odkúpenie pozemku pod bytovým domom číslo 280, bytové spoločenstvo dom číslo 280, a takisto žiadosť o zámenu pozemkom v katastrálnom území Banská Hodruša, žiadateľ inžinier Jan Repiský. Rôzne diskusia, záver. Za zapisovateľku určujem pani Dirbachovú a za overovateľov zápisnice navrhujem pána inžiniera Tomaškoviča a pani inžinierku Považanovú. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pani Považanová sa zdržala. Prešli by sme k prejednaniu municipiálneho úveru. Tak isto dobre viete, že už sme schvaľovali úver na dofinancovanie športového domu, kde uznesenie už máme, ale spravili sme prieskum trhu, kde najvýhodnejšie sa nám zatiaľ zdá ponuka z Prima banky, kde by som chcel touto cestou privítať pani inžinierku Petrániovú ako zástupkyňu Prima banky, ktorá vám vysvetlí všetky náležitosti, ktoré sa týkajú municipiálneho úveru a takisto ostatných vecí, čo sa toho týka. Takže by som jej odovzdal slovo. Ďakujem veľmi pekne. Tak ako minule sme predložili, teda znovu predkladáme indikatívnu ponuku na terminovaný úver vo výške 55 000, splátnosť 10 rokov, kde je marža 12-mesačný Euribor plus 0,48% per anno, to znamená ročná. S tým, že daný úver je možné čerpiať presne na účel, ktorý si obec aktívne vyberie a následne sa spláca pravidelnými splátkami istiny plus inkaso úrokov z vášho účtu, ktorú máte otvorené v našej banke. Zabezpečenie úveru je bez zabezpečenia, čiže nepoužíva sa ani bianko zmenka. Ak vás k tomuto niečo zaujíma alebo nejaké otázky, je tam aj uvedený splátkový kalendár,
spolu s výškou úrokov a poplatkov. Spracovateľský poplatok je 0,25% z výšky úveru, minimálne 200 eur. A monitoring zmluvných podmienok je vo výške 0,10, ktorý vychádza ku koncu roka, presne 31.12. daného kalendárneho roka, vypočíta sa zo zosudku tej istý 0,10. Presne tam vlastne je rozčlenené tie jednotlivé výšky. Samozrejme, výška úrokov 0,48 bude platná počas celých tých 10 rokov. Máte nejaké otázky? Tam prišla ponuka, teda ak sa môžem spýtať, no. Na 104 plus 55 000. To sa dostaneme ešte k tomu. Potom naraz by som sa opýtal. Takto, vysvetlím. Pri jednaniach s Prima bankou a takisto s ostatnými bankami jedna z mojich podmienok bolo, že, no z podmienok, dotazov bolo, že my máme ešte, čo sa týka technickej vybavenosti 80 bytových jednotiek, úver Prima banke, Prima banke, kde úroková sadzba bola 2,3. Otázka ma bola, že či by sme tento úver ako taký mohli refinancovať a za tých podmienok, ako berieme tento 55 000, že by sme išli z 2,3 na 0,48% ako úrokovej sadzby. Dostal som kladnú odpoveď, tak to by nám ušetrilo nejaké financie znovu. To bolo. A poprosím, keby ste toto ešte vysvetlili, čo sa týka toho refinancovania. Aktuálne má u nás obec 104 tisíc, teda aktuálny stav istiny, s tým, že je to splatné 0,6 v roku 2025. My sme navrhli, že vzhľadom, keď pôjdeme do ďalšej spolupráce, tak prehodnotíme aj výšku marže a dáme identickú aj pre tento refinančný úver vo výške 0,48% per annum, s tým, že sa ale zachová doba splatnosti. Je tam zabezpečenie biankozmenka, ale tú biankozmenku uvoľníme okolo nových podmienok a pravidiel. Pri novácii úveru už nemáme žiadne zabezpečenie. Čo sa týka tohto refinancovania, máte nejaké otázky, prosím vás? Nie, no, boli sme s tým zaznamenaním už predbežne, takže vieme, o čo ide. Tak myslím, že ľudia by mali vedieť aj o tom, že ten Euribor je cca hodnota dneska 0,5, no. Čiže tá roková sadzba. 12-mesačný Euribor je momentálne hodnota 0. Priebežne sa, priemerne sa tak pohybuje, čiže tých 0,48 to nebude pravdepodobne asi stále. No samozrejme, že záleží, ako sa vyvíja bankový trh. V minulom období, keď bol spätne, zoberme vývoj 12-mesačného Euriboru, tak v roku 2000, povieme, že 12-10 mal hodnotu nejakých 0,8. Potom klesol a posledné 4 roky je záporný Euribor, celý záporný. Je predpoklad vzhľadom na vývoj trhu, alebo teda od našich analytikov, že najbližších 2 rokov sa nebude meniť, čiže bude záporný a bude nulový. Pretože my máme skôr problém s likviditou niekde umiestniť a to je dôvod, prečo ten Euribor je záporný. Hej, lebo je na trhu je veľmi veľa finančných prostriedkov, ktoré vidíte sami, hej, že nie len ako fyzické osoby, teda aj klienti, rastla ekonomika a tým pádom majú dostatok finančných zdrojov a tie zdroje sú lacné, preto je ten Euribor nulový. Jasné, len možno, že trošku mne by vadilo, že tento úver 104 tisíc nám končí 2025 a takto sa to presunie, bude preplatiť o 5 rokov ďalších, lebo na 10 rokov ste poslali ponuku. Teraz myslíte, teraz 55 000, o jedno vás poprosím. Momenti. Takto, ja som navrhovala pánovi starostovi, že to môžeme spojiť a urobiť cashflow napríklad na 10 rokov, na celú tú výšku do jedného úveru alebo na 7 rokov. Dohodli sme sa teda, že nie, že ten úver, ktorý je, zostane platný a ten úver máte 2,3% na 3-mesačný Euribor. 12-mesačný Euribor je výhodný v tom, že keď sa zvýši ten Euribor, neviem, za poviem rok alebo za dva, ako je možno, že predpoklad, tak sa vám každé 3 mesiace by zvyšoval a menil. A pri 12-mesačnom Euribore vám vlastne trvá 12 mesiacov, hej, čiže sa vám zvýši najneskôr, ako je možné, keby náhodou došlo k posunu, ale skutočne ten predpoklad není. Čiže v podstate aj v tomto prípade prejdete na ročný fix, tak, áno. Výhodnejšie.
A čo sa týka predčasného splatenia alebo nejaký poplatok za refinancovanie toho pôvodného úveru? Čo sa týka toho pôvodného úveru, predčasné splatenie, tam budú uplatnené len poplatky, ktoré sú zaknihované, nie celých 4%, ako máte, ktoré sú zaknihované v knihe. Keď sme to oni počítajú presne k nejakému dňu vyplatenia, takže predpokladáme tam úsporu alebo teda vo výške nejakých 1000 alebo 1500 eur aj ten poplatok. A koľko je ten poplatok teda? Štandardne máte 4%, čiže by to vychádzalo okolo 4000. No ale všeobecná obrá banka má tiež 5%, tak akože to normálne poplatky, čo sú na trhu. Aj všetky banky majú tak. Nech sa páči. Vy ste hovorili, že ten refinancovaný úver by bol do tých 2025. A teraz sme hovoríme o 10 rokoch, tak 2025, že ostane doba splatnosti, alebo sa predĺží o 5 rokov, lebo máme 2020. Nie, zostane. A zostane, hej? Zostane, samozrejme. Ja som navrhla, že je tých 55 tisíc bude na 5 rokov? To je na 10. Nie, tých je na 10. Na dve časti to rozdelíte. Áno, no, tak, ale, ale tento nám ostane doba splatnosti, len sa nám zniží úroková sazba. Tak to vysvetlím. My sme to preberali spolu s pani Petraniou, že či tie dva úvery spojiť do jedného, to, ale ja som navrhol, vlastne vás som vravel, že nebolo by to dobré už aj z účtovného hľadiska, jedna vec je sú bytovky a jedna vec je 55 tisíc, čo je športový areál, takže sme sa dohodli tým, že to budú dva rozdielne úvery s tým, že 5 rokov ostáva bytovky, a 10 rokov by bolo športovinom. Máte ešte nejaké otázky? Nechýba ponuku ešte iné banky. Máme ponuku banky VUB. Ja som si pýtala pre počet, lebo ho neposlali. Dneska, tak poslali mi len túto Prima banku. Neviem, či ostatní dostali. VUB ako taká. VUB banka má 0,5%, Prima banka má 0,48%, poplatok za predčasné splatenie 3%, 12-mesačný Euribor plus úroková marža. To sú tie podstatné veci, ktoré sú k nahliadnutiu, sú u nás. A to isté sa týka aj tej sume 55 tisíc. Máte ešte nejaké otázky, prosím vás? Ponuky sme mali len od týchto dvoch bank? Áno. Ponuky sme riešili z toho dôvodu, pretože v týchto dvoch bankách máme vedené účty. Bol by trošku problematickejšie, keby sme žiadali iné banky z toho dôvodu, že nemáme tam nejaké pravidelné platby a nemáme tam pravidelné alebo účty ako zriadené. Čo podľa informácií by boli úplne iné sadzby, pokiaľ nie sme ich klientom. Otázka ešte? Keďže nie, môžem dať hlasovať za tento úver, čo sa týka refinancovania tých 104 tisíc. Čiže sa potom bavili o tom univerzálnom úveru. Dáme hlasovať o každom zvlášť. Dobre. O každom zvlášť. To je za, čo sa týka refinancovania sumy 104 tisíc, ktorý je úver vedený v Prima banke
pod úrokovou sadzbou 2,3%, s tým, že prejdeme na úrokovú maržu 0,48%, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania niekto? Ďakujem. Ďalším produktom, ktorý nám ponúka Prima banka, je municipiálny úver. A znovu by som poprosil pani inžinierku Petrániovú, aby nám vysvetlila, o čo sa jedná, a až budú potom nejaké otázky, by som vás poprosil, aby ste sa pýtali. Čiže ďalšou ponukou bol municipálny úver Univerzál a je to vlastne úverový produkt, ktorý poskytuje klientovi možnosť čerpať z úverovej linky finančné prostriedky na investičné akcie a taktiež aj na bežné výdavky. S tým, že daný úver má sadbu 12-mesačný Euribor plus marža 1% ročne, splatnosť je 10 rokov a správa sa ako kontokorentný úver, že klient môže kedykoľvek čerpať a sa zároveň kedykoľvek splácať. Nie je tam žiaden poplatok za predčasné splatenie, za poskytnutie tohto úveru je taktiež poplatok 0,25% výšky úveru. V prípade nečerpania je tam záväzková provízia 0,6%. My sme dali tam ponuku vo výške 100 tisíc, záleží, ako sa rozhodnete. A v danom prípade, keby sa nečerpalo 100 tisíc, je to 50 eur mesačne. Ale keď sa bude čerpať, tak platíte len z tej časti to 1% ročne. Máte to k dispozícii ako klient cez internet banking a takisto ako je k dispozícii účet samosprávy. A schvaľuje sa to iba jedenkrát za 10 rokov, čiže je to jedenkrát za 10 rokov jeden poplatok a môže využiť na všetky investičné akcie, ktoré sa budú počas tých 10 rokov realizovať, alebo bežné výdavky. Takisto je to bez zabezpečenia. Po období 10 rokov, ak by na tom úverovej linke boli nejaké zdroje nezaplatené, automaticky sa prolonguje na ďalších 10 rokov. Máme klientov, ktorí to už 10 rokov využívajú a teraz im to prolongujeme na ďalších 10 rokov. A klient nechodí do banky so žiadosťami, s faktúrkami, so zmluvou oddielom, môžete z toho hradiť predplatby alebo zálohové platby, čo uznáte za vhodné. Raz do roka je vždy taký spoločný monitoring a spolupráce, kde sa my spoločne vyhodnotíme zmluvné podmienky a dohodneme, či chceme pokračovať danej výške, alebo to chcete znížiť, alebo to chcete prípadne zrušiť. Ten klient má možnosť aj meniť výšku tohto úveru. Ak by som sa mohla vyjadriť, tak vlastne k tým 55 tisícom sme sa už vyjadrovali o tej dlhovej zaťaženosti obce. V prípade, že by sme zobrali 55 tisíc úver plus tento úver 100 tisícový na nejaké prevádzkové alebo investičné akcie, tak by dlhová zaťaženosť obce bola vo výške 13,21%. Vysvetlím vám čo. Zostatok istiny, ktorý je teraz k 31.12.2019, je 107 618, pretože úvery zo štátneho fondu rozvoja bývania sa do toho nezahrňujú. Plus tých 55 tisíc, to by bolo 162 tisíc a plus týchto 100 tisíc, keď by sa teda čerpal, hej, ešte tento tretí, čo hovoríme, tak by to bola istina vo výške 262 618 eur. Splátky by boli vo výške ročné, hej, hovoríme, tie by boli okolo 157 317 a do tých splátok sa už zahrňujú aj úroky, aj istina a samozrejme aj splátky štátneho fondu rozvoja bývania. Keďže, prosím, ale to je už, vy musíte celkové splátky, úroky, istina aj zo šoferov, ktoré obec znáša, tak by boli pri týchto zvýšených a týchto čerpaní dvoch úverov 55 a 100 by boli 157 317. Keďže pre... Nebolo by dobre spájať štátny fond rozvoja bývania s úvermi ako takými, čo sa týka bank, pretože štátny fond rozvoja bývania
je to síce nie je to niečo inšie, pretože štátny fond rozvoja bývania nám splácajú títo nájomníci, ktorí sú v tých bytov automaticky. Takže je to trošku skreslené tým pádom. Ale istina je očistená od toho, a keď si ja dám koeficient zaťaženia dlhové obce, tak mi vychádza k bežným príjmom, ktoré sme dosiahli k 31.12.2019, čo je 1 987 648, tak nám vychádza ten ukazovateľ 13,21 a podľa zákona celková suma dlhu obce nesmie prekročiť 60% skutočných bežných príjmov. A nám ten koeficient vychádza pri zaťaženosti týchto úverov 55 a 100, len tých 13,21 pomeru k bežným príjmom. A splátky úrokov plus tých istín k bežným príjmom 31.12.2019, tam zase koeficient vychádza 13,2 a tam zase suma tých ročných splátok z návratných zdrojov financovania nesmie prekročiť 25% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho roka. To znamená, že spĺňame obidve tie podmienky, aj tú dlhovú zaťaženosť, aj podmienku splátok ročných pomeru k tým bežným príjmom obce. A z týchto bežných príjmov sú vlastne odpočítané všetky granty, dotácie, aj tie DDS, základná škola, teda prenesený význam správy. To je čiste len príjmy, čo sa týka podielových daní, čo sa týka našich poplatkov miestnych komunálnych, čo sa týka poplatkov z VSN vyplývajúcich. Takže si myslím, že tam tie koeficienty ukazujú to, že v podstate obec by bola schopná splácať aj pri týchto zvýšených istinách. A to sú údaje 31.12.2019, takže nie sú to nejaké, že z 2017-18. Dobre, poprosím vás nejaké otázky, kým je tu pani Petrániová, alebo by som ju nechcel zdržovať. Chcem opýtať, je nám potrebný ten kontokorent, nie, bolo by nám lepšie úver splátkový na konkrétne dané veci, lebo tu budeme platiť za nečerpanie 0,6, za čerpanie 1. Čiže platíme vždy, či tie peniaze čerpáme, alebo nečerpáme. Čiže radšej si sadnúť a keď niečo budeme mať a radšej zbrať 5 úverov, keď budeme potrebovať aj po 20 tisíc, v tej výške, ako vybrať kontokorent. Lebo za budeme platiť, či tie peniaze potrebujeme, nepotrebujeme. Ako skôr ide o to, že my máme konkrétne veci, na ktoré by sme chceli a potrebovali. Ale zoberme na to úver, neberme na to kontokorent, lebo ten kontokorent budeme platiť, keď tie peniaze budú na účte, tak platíš 0,6, keď ich nečerpáš a 1%, keď ich vyčerpáš. A z toho rozdiel. Ale 0,6 budeme platiť za to, čo sme nevyčerpali a 1% za to, čo sme vyčerpali. Takže radšej konkrétny úver na konkrétne veci, sadneme si, spravíme si mimoriadne zasadnutie, keď je dvakrát do mesiaca. Takto. Nie je povedané, že my musíme zobrať 100 000 eur. Ale vždy budeme platiť čerpané a nečerpané peniaze. Ešte raz. Nie je povedané, že musíme. Neverím, že nie je to zlý nápad. Neverím, že musíme 100 000 eur zobrať. Minimálna čiastka je tam 10 000. O to sa mi jedná. A táto ponuka ako taká je kampanie do júna. Ako je dobrá. Hej, na kontokorent je veľmi dobrá, len či ho potrebujeme, vieš. A tak, v podstate vy, keď si zoberiete tých 10 tisíc, za to platíte, no keby ste vôbec nečerpali 5 eur, a ten účet je bez poplatku. Úverové účty sú v iných bankách spoplatnené vo výške, poviem, Slovenská sporiteľňa 8 eur. Všetky úverové účty. Čiže vy, keď si zoberiete úverový účet, budete platiť za ten úverový účet 8 eur, budete mať pravidelné splátky, za každú mimoriadnu splátku, keď budete mať zdroje, musíte zaplatiť 4 alebo 5% z predčasného splácania a každé nové schválenie ďalšej investície zaplatíte spracovateľský poplatok minimálne 200 eur. V tomto prípade, ja neviem, že presne ako pán starosta hovorí, že si máte zobrať 100 tisíc, ale keď si nastavíte tú linku v prospech obce, čo momentálne potrebuje, vždy ju môžete zvýšiť aj znižiť, ale to 1% budete, už sa nezmení. Máme podmienky, lebo to je v rámci tejto kampane, ktoré bude platiť 10 rokov. Máme klientov, ktorí majú tieto kontokorenty, ale skôr univerzálne úvery sa tomu hovorí, kvôli tomu, že môžete čerpať na všetky výdavky, aj na bežné, na havárie, na čokoľvek.
Tak, poprosím vás po jednu. Máme klientov, kde je marža štandardná 2,3 alebo 2. Hej, čiže teraz sme dali 1% do toho 36. Tým klientom, ktorí sú naši klienti, ktorí majú u nás podielové dane, to bola podmienka najvedenia. Ako úrok na ten kontokorentný úver je super, hej, len na... Neverím, že výška musí byť 100 tisíc. My sme si dali vypracovať ponuku na 100 tisíc, keď som tak odhadoval, čo potrebujeme, cesty, ja neviem, čo tam je ešte všetko možné, kotolňa, domove dôchodcov, projekty, chceme dostávať domov dôchodcov ako taký, tam budeme... Na stavby všetko, aké čokoľvek budeme robiť, kontokorent je drahý. Nám je lepšie zobrať úver. To nie je kontokorent, je to ako keby terminálny úver 10-ročný, ale aj na bežné výdavky, preto sa to bolo univerzál. Po kontokorentný úver máte iba ročný a ten sa musí vyrovnať na konci roka na nulu na tom účte. Áno, ale ten kontokorent, keď vyberieme, neviem, to je jedno, že akú sumu, hej, ale dobre, máme sa o tých 100 tisíc na, ja neviem, dostavbu sosky, tak ideme s 1%, kde môžeme mať 0,48 alebo 0,5 na úver. Ale ešte polovičné percentá. Ale iba na tú jednu akciu a potom každú druhú akciu musíte schvaľovať a platiť spracovateľský poplatok. Tu môžete urobiť 10 akcií z jednej linky, máte to dostupné u seba, teda akože... Hej, no ale taká tá suma. Tak, no, záleží, aká výška z úveru sa berie. No, spracovateľský poplatok môže byť minimálne 200 eur, nie? Minimálne 200 eur, ale vy je to iba na jednu akciu, kde vy musíte prísť do banky s dĺžitosťou, so zmluvou o dielo, za faktúrkou s podkladmi a toto máte flexibilné, že vy už sami si manažujete, kedy to chcete čerpať a kedy to chcete splácať. A či navýšime. A či navýšite alebo znižíte. Tam je tá výhoda, že vy do tej banky už 10 rokov nemusíte, prísť a môžete to čerpať aj na záhové platby, nemusíte čakať teraz na zmluvu o dielo. Keď robiť, tak potrebujem tú sumu vyššiu, takže ako tých 100 tisíc je takých, ktoré do 10 rokov musíme splatiť. Nemusíte splátiť do 10 rokov. No, môže sa stať aj po 10 rokov, nevieme, čo bude, ako bude. Máte automaticky zabezpečenú prolongáciu, keby tam boli nejaké zostatok finančných prostriedkov. Jedná sa o to, či založíme takéto niečo, akej výške, alebo nezaložíme a nemusíme sa baviť ani o výške. Ak založíme, tak sa musíme baviť o výške, lebo za nečerpanie budeme platiť 0,6. Veď práve preto hovorím, že minimálna čiastka je 10 tisíc, dal maximálnu zatiaľ 100 tisíc. Rozumiem. A so čiastkou si môžeme hýbať, teda hej, teda dá sa dať potom s bankou, hej, komunikácia, že sa vie potom navýšiť, alebo také. Ak teda čerpanie, nečerpanie, že teda schválime si úver. My teraz schválime vlastne len uznesenie. Hej, úver sa dá... To nie je úver, my schválime otvorenie účtu. My už teraz schválime otvorenie účtu, od dnešného dňa už v podstate sa otvára účet. A platíme 0,6%. To chcem vedieť, kedy je deň otvorenia účtu. Ak sa to schválite, tak podáte žiadosť o schválenie u nás univerzálu, lebo musíme to prvú schváliť. Samozrejme, limit máte schválený, lebo každá obec má limit schválený v našej banke. A do 2 mesiacov sa môžete rozhodnúť, či to chcete alebo nie podpísať. Do 2 mesiacov máme čas na založenie. Áno. Ak to nepodpíšete, nezaplatíte v podstate nič. Nenazbierame za 70 tisíc flotu veci, ktoré potrebujeme. Áno, to môžeme zobrať 70 tisíc úver. Ale na 3 akcie, vieš, rozdiel. Na takže by sme museli zvlášť brať úver. Na každú jednu by sme museli robiť zvlášť úver. To nie je veľké. Potrebujeme robiť opravy. Hodne. Cesty nie sú investície, to je rekonštrukcia, to je bežný výdaj. Toto práve o toto, že na bežné výdaje nedostaneme úver. Investičný. Na kapitál, na investičný. Činnosť dostaneme, ale na bežný výdavok a potrebujeme celú cvičku. Teraz máme cenu ponuku na školu. Aký je to rozdiel? Hej, toho terminálneho úveru, tak ako som spomínal, pri tom terminálnom úvere, keď chcete robiť nejakú akciu, musíte nám predložiť samozrejme rozpočty, zmluvy o dielo, prechádzame detailne každú faktúru, musí byť do splatnosti, proste musí mať, je tam oveľa viac podmienok, ktoré musíte splniť.
A samozrejme, kým sa to aj odkontroluje, musí čakať do 3-4 dní, kým dáme teda platbu. Hej, pokiaľ tam nie sú niektoré náležitosti správne, napríklad, že neviem, faktúrka alebo zmluva oddiel nie je presne tak, ako bolo v rozpočte, takže znova sa to vracia a opravuje. Pritom univerzále vy sami si nastavujete, už do tej banky nepredkladáte nič, žiadne hej, podklady, vy si sami nastavujete ten, tú formu čerpania a splácania. Chcete sa niekto niečo spýtať? Ja by som možno, že Danke dala slovo pani Škarbovej, že teda, že nech, možno, že ona si povie, že čo by vám viac vyhovovalo a bolo jednoduchšie pre obec aj no, možno rýchlejšie. No, prehodnocovali so starostom aj s kontrolórkou a jednoznačne táto ponuka na to 1% nám ide vhodná, pretože máte k dispozícii peniaze, keď ich potrebujete. 1% je dobrá ponuka. A ja nevidím problém, keď bude nejaký problém, budeme chcieť čerpať. Sadneme si, uznesieme sa, budeme čerpať takú výšku, ako urobíme uznesenie. Možno, že to bude o 3 mesiace, možno, že o pol roka, ale zas ten poplatok za tých 100 tisíc nie je nejaký veľký, ktorý by zaťažil ten rozpočet. Tak je dobrý, hej? Je dobrý, ako toto je veľmi dobrá ponuka, ale ja som sa pýtal, či ho potrebujeme. Potrebujeme, tak není o čom, hej? Ja len doplním, čo sa týka napríklad toho, tej záväzkovej provízie, že vyjde 50 eur mesačne. Ten účet je bez poplatku. Môžete si pozrieť na sadzobník bank, kde sú vedené bežné účty pre municipality, sú mesačne od 25 a vyššie eur. Akože, to je fakt dobrá. Hej, 50 eur není tak veľa za ten komfort, čo vy dostanete tým poskytnutím toho univerzálu oproti terminovému úveru. No, máme pred sebou, tlačíme veľa problémov, ktoré tak nevieme vyriešiť v jednom roku, že prechádzajú z jedného obdobia do druhého, pretože vždy sa niečo v priebehu roka vyskytne, že musíme to odložiť a rieši sa niečo promptnejšie. A takto, keď by sme si sadli, aby sme si povedali, no tak dobre, máme tu nejakú dobrú výhodu, ponuku, tak skúsme poriešiť to, čo nás tlačí už niekoľko rokov, hej. Že by sme si povedali, aby sme poriešili to, čo tlačí občanov, aby sme teda konečne sa nejak pohli z miesta. Ja vidím v tomto veľkú výhodu. Ja si podobne prikláňam sa k tomuto názoru, tie, že myslím si, že veci za 100 tisíc zozbierame na, za 20 miliónov. Nie, hej, myslím, hej, za 100 tisíc, môžeme si povedať, môže aj za 70 rokov. Pre nás, tak, tisíc, no, pre nás je výhodnejšie ten úver vyčerpať, ako ho nečerpať. Veď. Lebo tam budeme platiť 1% a za nečerpať budeme platiť na 6. To zase, nie je v roku taká veľká suma. Ale tých 200 eur to proste nehralo žiadnu rolu. Pri týchto výdavkoch. No, tak máme čo robiť, na čo peniaze nemáme, takže... No. Niečo. Dobre, máte ešte nejaké otázky? Ešte prepotvrdenie, že pri tom čerpaní, ja neviem, dohodneme sa, že zoberieme úver na 50 tisíc, vyčerpáme 50 a budeme to chcieť navýšiť, tak to budeme môcť navýšiť. Kedykoľvek. Ja. Tak preto sa mi teraz jedná, keď mám dať hlasovať, či ideme priamo na tých 100 tisíc, alebo teraz dáme, že 50 tisíc. No sa vás pýtujem, je za 100 tisíc, je čo robiť. No. Ja viem, ale preto sa vás pýtujem, lebo my môžeme čerpať úver, čo máme úverovú linku z Prima banky do 1 075 000. Čo môžeme maximálne, čo by som nerád zase išiel do takých sum, pretože budeme maximálne aj zaťažení úvermi. To nie. Treba si sadnúť a povedať konkrétne, tieto a tieto sú veci, sú stanovíci priority. Toto chceme robiť. Dajme tomu cesty, ja neviem, Kotóňu, dome dôchodcov budeme musieť spraviť v Banskej Hodruši, pretože tento rok ledvo sme to naštartovali a na budúci rok nám povedal revízny technik, že už ani nám to nepovolí naštartovať. To sú také veci, ktoré budeme musieť urgentne riešiť. Ale vravím, treba si sadnúť, spoločne dať hlavy dokopy a povedať si, toto sú priority a toto ideme robiť. Rozumiete ma. Len sa spýtujem teraz, že či ideme priamo na tých 100 tisíc, alebo dáme polovičnú sumu 50 tisíc. Potom by ste museli 200 eur zaplatiť. Ale zase, keď budeme dávať o pol roka, že chceme 100 tisíc, tak znovu budeme musieť platiť tých 200 eur. Sme na zmluvných podmienok. Myslím, že na tento rok, aby sme zrealizovali opravy za 100 tisíc,
Aby sme je zrealizovali, nie len... No samozrejme, treba si uvedomiť, že keď budeme niečo riešiť, musíme to v prvom rade vysúťažiť, všetky veci, všetky podklady, všetky veci pripraviť. A dosť je teraz už, a nevieme ešte ďalšiu vec, ale síce to bude v roku 2021, ak budeme úspešní, čo sa týka štátneho fondu rozvoja bývania, ja neviem, koľko budeme potrebovať ešte spolufinancovanie na dostavu domov a dôchodcov a domov sociálnych služieb, ale to bude realizované v roku 2021. Skôr by som sa pustil do tých ciest a relatívne je najvyšší čas, ak máme začať súťažiť a má sa to riešiť cez leto, keď je ideálne počasie na... A zase, aby aj tie firmy, ktoré sú schopné a nám to dodať, aby mali zase kapacity. O to sa mi jedná, o nič inšie. Ale to my musíme, ešte raz poviem, musíme si sadnúť a povedať si, ideme v prvom rade robiť tieto cesty, vieme, ako nás trápia a vysúťažiť ich tak, aby sme nielen mali úver, ale aj mali najlepšiu cenu, ale zase aj, aby tam bola kvalita, čo sa týka dodávateľa. Čiže sa opýtam, v tých 100 tisíc je aj tých 55 tisíc teda na športový dom? Nie. Ešte, to ešte nejaký ďalší pár. Čo to je koľko podať? No to nie je jasné, že to je ďalší. To nie je, to nemá spoločné s tým. Lebo tam uznesenie už máme ako také, na tých 55. A už sa čerpalo? Nie. A schválený je? Nie. A kde? Schválený vami. Áno, ale či, sa, či je niekde schválený v nejakej inej banke? Nie. To teraz ideme hlasovať. Alebo sú boli zvoje... Nie, milí. 55 tisíc sa schvaľoval v roku 2019. Nepovedal sa konkrétne, kde a za aké percentuálne ste to nechali ako na nás, to vravím. Lenže ja som hľadal najlepšiu schodnú ponuku z tých bank, kde máme účty, pretože ako som vysvetloval, iné by boli v iných bankách, kde máme vedené účty a kde nemáme pravidelné platby. Oslovil som VUB a takisto Prímu banku. Stadiaľ nám prišli tieto ponuky. Najprv bola prvotná od VUB, a čo ste dostali vtedy, bola 1,4 a následne sme sa dostali normálnym vyjednávaním 0,5 a na 0,48. No ale to je toto, nie? Áno, ale my už 55 máme schválený. Kde to bude schválené, teda to je niečo iné ako toto týchto 100 tisíc, nie? To sme teraz schválili pred. Ja som vám predložil... To sme refinancovali nejaký starý úver. Ešte raz. 55 tisíc ste schválili v 2019. 100 tisíc refinanc na bytovky ste schválili teraz. A 100 tisíc je municipálny. Áno. A pýtam sa na to, z roku 2019 tých 55 tisíc, že kde bolo schválené, v ktorej banke? Ešte nebolo. To sa pýtam, že či to bolo... Nie. To je iné. Toto je 55 teraz. Nie. Ešte raz. 55 tisíc sme schvaľovali v roku 2019. Ja som vstúpil do jednania s bankami. Môžem? 55 tisíc ako takých je schválený vami ako zastupiteľstvom. Zmluva schválená nie je so žiadnou bankou, nakoľko prišlo k vyjednávaniu. Pri vyjednávaniach ako takých jedna z mojich podmienok, alebo Návrhov bolo, že keď máme, môžem poprosiť sám hovoriť, bolo z mojej strany návrh aj z banky, aj z jednej, aj z druhej, že keď máme niekde 2,3, prečo by sme nemohli refinancovať tých 100 tisíc, ktoré sme mali na bytovku kedysi. Rozumieš? To sme schválili, to je jasné. A to ste schválili. K tým 55 sa vráťme. No a tie nemáme podpísanú zmluvu. To nejdeme vôbec dneska schváľovať, lebo to je už schválené. No ale ona sa pýta, že z ktorej banky, že to dnes ideme schváľovať, že to či... To hovoria o inom zase. Ale dneska budeme schváľovať 3. Nebudeme žiadne 3. Budeme schváľovať 55 tisíc je schválených. Už sa nebavíme o 55 tisícov na športový dom. To je schválené. Už je na nás, ktorej banke to uzavrieme. No jasne. Čiže toto je tretia vec, aby sme sa rozhodli, že to je 100, 100 a 55. Nie. Tých 100 je len refinanc.
Čiže tam sa nám len skočiť úrokové a toto je 100 korun. Čiže tých 100 000 schválime, nie je tých 55, nie, 55 je navyše. Nie, nie. Tie už boli nie. Dávno. Tie už ešte, sú. Ešte raz. No je. Vysvetlím, ale vysvetlím. Je navyše, dobre nie, hovorím. Nie, nie. 55 tisíc ste schválili v roku 2019. Vám som dal na informáciu, že z tejto banky to ideme čerpať. Tým banky sa bavíme, o peniazoch sa bavíme, tých 55 tisíc. 55 tisíc bolo schválených. Áno. Dáme ich bokom. Áno. 100 tisíc je refinanc. Áno. A 100 tisíc je municipiál. No. Nič, žiadnych 55 navyše sa nejde schvaľovať. Nie, ale už je celkové 55. Áno, áno. Čiže toto je tretia vec, čo sa ide schvaľovať. Ktorá je tretia? Dve veci dneska schvaľujeme. Ale už bola. Prvá bola tých 55, druhá bola refinanc a tretia vec je... 55 sme schválili v roku 2019. Kde ideme schvaľovať? Ide len o to, že koľko budeme v podstate... Koľko nás to celkovo teda bude? A bude to 255 tisíc. Jeden bol schválený 55, dneska ste schválili refinanc na 105 tisíc dostatok, alebo už teraz 104. A otvorenie novej zmluvy na 100 tisíc, áno, 3 zmluvy tak, na úver. A bude tá za 13%. 3 budú. Ale dneska sa chválili len 2, lebo jedna už bola. Áno, tak. Len oni chcú vedieť, koľko úverových zmluv budeme mať. 3. Aby tomu všetci rozumeli. Aj s vlanejším rokom. Prosím? Áno, aby tomu všetci rozumeli. Áno. 3 zmluvy, alebo je každé na niečo iné. Áno. Dobre, sú ešte nejaké otázky, prosím vás? Ešte jednu vec sa spýtam. Dám hlasovať o tej plnej sume 100 tisíc alebo 50 tisíc? Takže dávam hlasovať, to je za municipiálny úver, tak ako bol predložený pani inžinierkou Petrániovnou na 100 tisíc eur, to je za. Je niekto proti? Zdržoval sa niekto hlasovania? Ďakujem. A ja vám ďakujem. Ďakujem veľmi pekne všetkým. Prajem ešte pekný zvyšok večera a teším sa na spoluprácu. Ďakujem. Ďakujem. Dobre. Napísal ste si aj overovateľov. Dobre, budeme pokračovať ďalej. Informácia o vyhlásení 3. stupňa povodňovej aktivity. V skratke, isto dobre viete, že sme mali situáciu, kde sa nám zrútila časť mosta v Dolných Hámroch pri rómskej osade Kvartiele. Pri tejto príležitosti bola vyhlásený 3. stupeň povodňovej aktivity, ktorý bol po dvoch dňoch zrušený a ďalej pretrváva 2. stupeň povodňovej aktivity. Na základe tohto sme požiadali všetky organizácie, ktoré sú vlastne ktoré majú do toho, čo hovoriť, civilná ochrana, doprava, dopravný inžinier, vyšší územný celok a všetkých sieťarov, ako je SPP, stredoslovenské vodárne, telekomunikácie, aby si zabezpečili všetky siete, ktoré vlastne týmto mostom prechádzajú, pretože predpokladáme, že môže dôjsť aj k ďalšiemu narušeniu toho mosta. Na základe tohto prostredníctvom okresného úradu a prostredníctvom prednostu sme požiadali štátne hmotné rezervy o poskytnutie dočasného riešenia, to je pontónový most. Neviem, akom rozmedzí sa s tým budú zaoberať, pretože majú iné problémy, čo sa týka koronavírusu. Týmto spôsobom ideme a toľko zatiaľ je tam zabezpečený značenie, pretože sme sa obávali,
že pri stretávaní dvoch kamiónov alebo autobus kamión, aby sa nám neodtrhla tá krajnica, tak ako ste si už iste všimli, je tam dopravné zvislé značenie, ktoré skôr menej premávka je v jednom jazdnom pruhu. Neviem, či máte nejaké otázky, čo sa tejto veci týka. Ďalej na tom pracujeme, nech sa páči. No, či tam bol teda, keď tam boli všetci privolaní, ako sa vyjadrili k tej ceste, ktorá je vlastne podmitá, ten asfalt. Čo sa s tým bude ďalej? Cesty, nie mosta, ale cesty. Cestári ako taký to zhodnotili. Po nejakých uváženiach by tam mal byť ešte prizvaný statik. A malo by tam byť zatiaľ, čo sa týka toku, pretože tok ako taký bol odklonený s tým, že tam padla časť a pri vyčistení toho potoka auto, ktoré tam bolo UDS, nedočiahlo stiahnuť tie veci, tak nejakým spôsobom musia tie zábrany, ktoré sú tam, presunúť k tej ceste, aby ten potok obtekal skôr stredom, ako podmýval naďalej tú cestu. V sobotu si spravili brigádu aj dobrovoľní hasiči, ktorí, čo sa im dalo ručne, od nejakých nánosov a halus a dokonca veci, ktoré tam ľudia nahádzali, ktoré sme mali zabezpečené kolesá s betónom a stĺpikmi, vyčistili. A ostatné budeme rokovať naďalej s povodím a sestármi, aby v čo najkračom čase zabezpečili túto cestu, aby naďalej nebola podmývaná. Ale ako rekonštruovať tá už podmitá, ktorá bola z minulý rok podmitá, tak k tomu sa vyjadrí statik, hej, že čo s tým a potom príjme nejakým jednaniam s organizáciami, že kto to vlastne urobí, hej? Nie, že urobí. Cesta ako taká je vo vlastníctve vyššieho územného celku a most je vo vlastníctve obce. Sú to dve rozdielne veci, ktoré si treba zobrať, aj keď pri rekonštrukcii mostu, čo kreslila firma, teraz mi pripomeňte, Projekt Ateliér, sa uvažovalo aj s tým, že vlastne oporné múry budú vlastne slúžiť ako aj ako by som to povedal, regulácia toho potoka. Z časti. Len pri tom moste a neviem, v akej šírke z jednej a z druhej strany. Tam to minimálne, čo bolo. Sú nejaké otázky ešte? Len s tou cestou. Tú cestu bude opravovať podľa dot. Cestu ako takú, čo sa týka cesty, keď zistí statik, že cesta je narušená a je v ich vlastníctve, musí si to opraviť a zastabilizovať majiteľ cesty. Nemal by byť zúžený koridor tej cesty, mal by zostať taký, pretože tá cesta musí spĺňať nejaké normy. A my urobíme, uregulujeme ten tok, spravíme most. Pozor, most ako taký bol projektovaný na rekonštrukciu. Nevieme, či teraz to bude spĺňať, pretože my sme už v septembri finišovali a sme požiadali projektom z Európskej únie, na čo sa týka nejakých aktivít, na rekonštrukciu toho mosta plus vybudovanie časti chodníka. Od toho mosta po tú autobusovú zastávku. Je jedna hlavne o to, že vlastne po tom asfaltku, po tom cestu a podložím tej cesty je vzduch. Ešte raz. To musí zhodnotiť statik z odboru, ktorý pošlú vyšší územný celok, respektíve regionálna správa ciest. A sa môžem ešte opýtať, potom povodie Hrona alebo vodohospodári sa tiež ako vyjadrili k tomuto, lebo breh je v podstate v kompetencii udržiavať povodia a breh je v podstate zároveň stabilizačným prvkom pre tú cestu. Tak v podstate sú to dve organizácie, ktoré by ste mali ošetriť a my si potom môžeme vybudovať most. Či to riešia tak to a tak, takouto cestou, alebo je to tam komplikovanejšie? Slovenský vodohospodársky podnik ako taký v tomto úseku neeviduje ako regulovaný potok. Treba si to uvedomiť, že čo je regulovaný, neregulovaný. Tým pádom
je podľa ich vyjadrenia, ale ešte písomne to nemáme, každý si musí zabezpečiť to svoje. Cestári cestu a z toho dôvodu oni nepovažujú za nutné ten potok ako taký regulovať. Skôr by som možno sa k tomuto vyjadriť, je to postavené tak, že každý, kto si robí buď rekonštrukciu alebo novostavbu mosta, tak musí si vyregulovať na svoje náklady 5 metrov pred a 5 metrov vzad potok. Čiže keď je majiteľom obec, tak obec, keď bude robiť rekonštrukciu mostu alebo novostavbu toho daného mosta, musí si to svoje náklady vyregulovať potok. I keď nie je majiteľom potoka. Tak. Ale je to tam dlhší, musí ako 10 metrov, tak preto som sa na to pýtal. Ale povinnosť je tak, že je to stanovené, je to presne stanovené na metre, kde si vlastne ten majiteľ musí vyregulovať ten potok. Čiže toto musí byť zahrnuté. To je dokumentácia alebo pri rekonštrukcii. Má niekto ešte nejaké otázky? Keď budeme mať deti zavolené úspešný podaní žiadosti? Ako taká bola podaná v septembri a v oktobri, teraz zvlášť presne neviem, ale sa mi zájde v septembri. Kolo posudzovanie malo byť v januári a v januári prišlo nám oznámenie, čo sa týka posudzovania týchto projektov, že nakoľko je množstvo žiadostí a sú zavalenými ďalšími žiadostiami, tak presúva sa toto kolo hodnotenia na jún 2020. Ja môžem, skôr by som apelovala na to, aby sa prizval ten statik, aby sa to začalo urgentne riešiť, pretože je to krízový stav. Preto je ešte... Takže určite bude trvať nejaká projektová dokumentácia, tým sa, ak to bude riešené ako novostavba mosta, tak bude nejaký čas trvať, lebo to budú už úplne iné informácie na projektovú dokumentáciu. To by sme si sadli k tomu ešte. Len ten statik, keby tam bol prizvaný, čo najskôr, aby to bolo vyhodnotené, že či to je riešené novostavba alebo rekonštrukciu. Ak sa môžem tomuto vyjadriť, statika mosta bola riešená ako novostavba. V ktorom prípade? V tom projekte, čo ste odozdávali. Bolo riešené ako rekonštrukcia. Ako novostavba. Ako keby tam nič nebolo, že statik, mám vyjadrenie priamo od toho statika, že ako keby tam nič nebolo, že oni navrhovali statiku toho mosta, ako už by sa tam malo budovať. Už zachádzame do detailov, to k tomu to by sme si mali zvlášť sadnúť. Dobre? Ja jasne. Ešte niečo k tomu mostu, keďže nie. Informácie o prístavbe budove domova dôchodcov a domova sociálnych služieb. Projekt sa kreslí, do konca marca by mal byť hotový. Prvé náčrty boli konzultované s hygienou a následne pri stavebnom povolení budú. Do konca júna musíme podať projekt alebo žiadosť na štátny fond rozvoja bývania. Na utorok som bol dohodnutý na konzultáciu do Bratislavy na štátny fond rozvoja bývania. Nakoľko prebieha taká situácia, aká je, čo sa týka koronavírusu, tak všetky ministerstva ako také majú zákaz cestovať a takisto prijímať návštevy iné, tak toto rokovanie sa oddialuje. Zatiaľ sme sa dohodli, že budeme konzultovať prostredníctvom mailom a telefonicky. Verím, že do dvoch týždňov sa situácia ukludní a uvidíme, čo bude, ale zatiaľ budeme aktívne komunikovať, čo sa týka domova dôchodcov a domova sociálnych služieb. Toľko zatiaľ stručne. Poprosil by som hlavnú kontrolórku o správu z kontroly zameranej na používanie služobných motorových vozidiel. Správa z kontroly, ktorá bola zameraná na používanie služobných motorových vozidiel, na vedenie evidencie jazd a vyhodnotenie spotreby pohonných hmôt. Správa aj návrh správy je dosť rozsiahlý dokument, ktorý bol zaslaný poslancom na preštudovanie a zamerala som sa hlavne na kontrolovanie účelnosti a efektívnosti prevádzkovania obecných vozidiel, na kontrolu dodržiavania príslušných právnych predpisov súvisiacich s evidenciou a prevádzkou vozidiel a súlady s právnymi normami a platnou legislatívou. V správe sú podrobne uvedené motorové vozidlá, osobné motorové vozidlá, špeciálne motorové vozidlá, mini autobus a hasičské motorové vozidlá, ktoré eviduje obec
aj vo svojom majetku. To znamená, že sú aj v hlavnej knihe riadne účtovne zaevidované. Väčšina z týchto motorových vozidiel je už staršieho dáta, to znamená, že majú zostatkové nulové ceny. Bolo skontrolované jednotlivé technické preukazy týchto motorových vozidiel, kde sa kontrolovala hlavne, či majú platnú technickú a emisnú kontrolu. Tu neboli zistené žiadne kontrolné zistenia, nakoľko všetky mali platnú aj technickú, aj emisnú kontrolu. Dve z týchto motorových vozidiel boli navrhnuté na vyradenie. Jedno vozidlo bolo aj vyradené k 25.9. a druhé vozidlo bolo vyradené k 24.5.2019. Ďalej boli kontrolované aj povinné zmluvné poistenie a havarijné zmluvné poistenie. Ja som v správe vytkla, čo sa týka havarijného poistenia, nakoľko povinné zmluvné poistenie bolo zistené u všetkých motorových vozidiel. Obec má poistené vozidla u poisťovní Kooperatíva. Havarijné vozidla nie sú poistené, pretože ako mi bolo povedané ekonomom obce, že nie je v podstate opodstatnenie uzatvárať, nakoľko ich zostatková cena je nulová a takisto aj vek tých vozidiel, v podstate by to boli zbytočné náklady, čo sa týka obce. A tieto prepravy osôb, ktoré sú chránené, tak sú zahrnuté aj preprava osobných vecí, aj batožiny v tom zákonnom poistení, ktoré je uvedené. Ďalej bolo kontrolované aj, či jednotliví používatelia motorových vozidiel majú aj dohody o hmotnej zodpovednosti za zverené predmety. Tam tiež boli zistené nedostatky, ktoré ešte počas kontroly boli odstránené. To znamená, že u osôb, u ktorých sa zistilo, že nemajú dohodu o zodpovednosti za zverené motorové vozidlo, tak boli urobené a podpísané s týmito pracovníkmi a používateľmi motorových vozidiel. Ďalej bolo kontrolované aj, že či majú vodičské oprávnenia a platné lekárske posudky a kontroly. Referent BOZP, s ktorým má obec uzatvorenú zmluvu, nám vlastne predložil doklady, ktoré preukázali, že preškolil zamestnancov, ktorí vedú tieto osobné motorové vozidlá, a vodič špeciálnych motorových vozidiel, ktorý je zároveň zamestnancom obce, má samozrejme aj osvedčenie o pravidelnom výcviku, ktoré je vydané okresným úradom Banská Bystrica. Takisto vodič mini autobusu má tiež vydané, takže v podstate neboli tu na žiadne kontrolné zistenia, čo sa tohto týka. Ďalšie bolo preverenie hospodárenia pohonných hmôt a vypichla som v správe pravidlá, ktoré obec má zaužívané a postupy, ktoré vlastne uplatňuje pri nákupe, zaúčtovaní a rozúčtovaní pohonných hmôt, pri vedení evidencie o jazdách, vedení kilometrov a tak ďalej. Je to tam skutočne podrobne rozpísané, k tomu je aj príslušná tabuľka Excelová, ktorú ste tiež dostali. To znamená, že som si dala tú námahu a všetky motorové vozidlá som prešla, vypočítala a z tých údajov, ktoré mi boli poskytnuté, som to rozpočítala. To znamená, že máte možnosť tam porovnať vyúčtovanie mesačné PHL, ktoré predložili vodiči, s nákupom, ktoré je v dolnej časti tabuľky. To znamená, že či to u tých jednotlivých vozidiel sedí alebo nie. Boli tam samozrejme zistené nedostatky v tej evidencii o jazdách, ktoré som vytkla, a samozrejme v závere tej správy som vlastne napísala, že k tomu 31.3. budem požadovať
prijaté opatrenia na odstránenie kontrolných zistení. To znamená, že v tomto zmysle som sa rozprávala, že by bolo vhodné vypracovať aj vnútropodnikovú smernicu, ktorá by jednoznačne určovala zodpovedné osoby, aké je parkovanie vozidiel, ako sa bude viesť evidencia jednotlivých aut, ako sa budú účtovať, kedy majú predkladať vyúčtovania pohodných hmôt na ekonomický úsek a tak ďalej. To znamená, aby bola nejaká kostra, podľa ktorej sa budú všetci držať a ktorú budú vlastne všetci dodržiavať, pretože aj keby prišiel vyšší kontrolný úrad, tak prvé, čo pýta, tak je to smernica, podľa ktorej sa účtuje pohodné hmoty. Ja som tam síce uviedla, že nakoľko obec má povinnosť auditu, tak by mala viesť evidenciu spôsobom A, to znamená, že nejakú inventarizáciu a skladovú evidenciu, ale v zmysle smernice účtovníctve, ktorú má obec prijatá, tak vlastne tam je v článku 6 uvedené, že tieto nákupy, čo sa týka takýchto spotrebných materiálov a takisto PHL, že sa účtujú rovno do nákladov, to znamená, že sa tam neúčtuje o zásobách. Tak v podstate som povedala, že v smernici by malo byť teda aspoň uvedené, že akým spôsobom sa vyúčtovávajú tieto jednotlivé PHL-ky. V súlade s rozpočtovými pravidlami ekonom na konci každého štvrťroka preúčtováva jednotlivé náklady na podprogramy a programy v zmysle toho, ako boli schválené, bol schválený rozpočet na čerpanie a v zmysle toho, ako boli skutočne čerpané a používané tieto jednotlivé vozidlá. Takisto je tu podrobná tabulka na jednotlivé vozidlá, kde sú ubehnuté kilometre, spotrebované litre a nákupy PHL a sú tu uvedené aj programy a podprogramy, na ktoré boli tie pohonné hmoty počas roka 2019, lebo som kontrolovala rok 2019, dozadu som nešla, lebo bolo dosť toho aj tu, takže je to tam podrobne všetko uvedené. Neviem, že či by ste mali ešte nejakú otázku, lebo dosť je to obsiahle, nechcem to čítať. Kto má záujem, mojou povinnosťou je predložiť podrobnú správu pre poslancov, ktorí majú právo, aby boli uzrozumení s kontrolnými zisteniami. Táto správa samozrejme zverejnená nebude, lebo ani nemusí byť zverejnené, sú jedine správy o činnosti za rok a plány činnosti a toto je materiál jedine pre poslancov v podrobnom znení. To znamená, že samozrejme, že potom následne vás budem pri najbližších zasadnutiach informovať o tom, ako bolo predložené návrhy na opatrenia odstránenia kontrolných zistení, takže budem vám vedieť povedať, že či tie jednotlivé kontrolné zistenia a akým spôsobom boli odstránené. Tie číselné hodnoty máte tu všetci podrobne, takže je toho tam dosť. Ďakujem, pani kontrolórka. Máte nejaké otázky, čo sa týka tejto kontrolnej činnosti? Nech sa páči. Účtovníctva v obci v samospráve to funguje možno ináč ako normálne v tomto. Nákladných aut, tak oni by mali každý rok si dávať vlastne, akú majú spotrebu, ktorú si môžete vlastne odpisovať. Toto niečo takéto máme, keby nám náhodou prišla kontrola na spotrebu PHM. To sledujeme tú spotrebu, len neboli napríklad hasiči to robili nedôsledne. Ale tieto bežné tá a nejaké drobné nedostatky, ktoré zistila, tak to sme už upozorili. Pri kontrole nám nepomôže. My dáme tomu ako firma si dávame každý rok merať spotrebu. Potrebujeme mať protokol, že áno, to auto má spotrebu takú a takú a tu môže ekonom odpisovať. Nemôže dávať, že to auto spotrebuje 40 litrov. Lebo subjekt, vám ide o daňové výdavky. Ale u nás to tak... No toto sa pýtam, že či ty... Nie. Ale sú tam evidujeme to, ale... vozidla, ktorý je akože v tých technických... preukazom spotreba, tak vlastne ja som vám to tam aj vyčíslené. Dobre. Tam je to presne aj vyčíslené, to znamená, že tam to v podstate sedelo u tých vozidiel, ktoré sú pod obcov a oni majú naozaj evidenciu o jazdách, kde vlastne stade sa vychádzal z tých tabulí.
A títo zamestnanci tých dobrovoľných hasičských zborov jednoducho to musia začať evidovať, ale u týchto ostatných aut vlastne som vychádzala z tej evidencie, takže ku kontrole sa dá preukázať, že čo ako, je tam aj riadne nákupy, sú tam evidované, všetko to robí tá pracovníčka na ekonomickom úseku, ona má v Exceli vedenú tabuľku, kde je napísané jednotlivé bločky, tankovanie, počet litrov, kilometre a ja som preto vypracovala túto tabuľku, aby sa to dalo porovnať s tým, čo vedú títo vodiči jednotlivých vozidiel, že majú tam stav tachometra a počet odjazdených kilometrov, takže zatiaľ som tam, veď preto hovorím, že neboli tam zistené také, že ja neviem, hej, no. A samozrejme tie kolónky, ktoré neboli riadne vedené, tak tie sa dali do kontrolných zistení, to znamená, že oni vedia, že čo už by malo sa vyplniť, ale ako dalo sa vychádzať z tých údajov, takže je to tam podrobne. Dobre, rozumieme si. Máte nejaké otázky v tejto kontrolnej činnosti? Keďže nie. Poprosím Janka k bodu číslo 6, správa hlavnej kontrolky obce Odrušáme o kontrolnej činnosti za rok 2019. Tam by som k tejto správe o kontrolnej činnosti za rok 2019 len vypichla tie jednotlivé body, ktoré boli kontrolované a vlastne tiež je to podrobne rozpísané, aj na čo bola kontrola zameraná, čo bolo cieľom tej kontroly. A jednotlivé správy vám boli pravidelne predkladané, boli podrobné, to znamená, že tam boli navrhované aj opatrenia na kontrolné zistenia. A takže v roku 2019 boli vykonané kontroly následné. Kontrola hospodárenia v rozpočtovej organizácii domov dôchodcov a domov sociálnych služieb Societa. Cieľom tejto finančnej kontroly bolo overiť objektívny stav kontrolovaných skutočnosti a ich súlad so všeobecne záväznými právnymi normami. Bola tam kontrola ekonomicky oprávnených a neoprávnených nákladov, kontrola jednotlivých uzatvárania zmluv s klientami, či majú zákonné náležitosti tieto jednotlivé zmluvy a či je vykonávaná základná finančná kontrola. Druhá kontrola bola kontrola hospodárenia obecného športového klubu za rok 2017 v súvislosti s poskytnutými účelovými dotáciami z obecného úradu. Takisto tam bol, cieľom bolo overiť stav tých kontrolovaných skutočností v súlade so všeobecnými záväznými predpismi a so zameraním na preverenie procesu poskytnutia a používania a zúčtovania účelových dotácií poskytnutých z rozpočtu obce. Toto bolo za rok 2017. Tretia kontrola bola kontrola dodržiavania zákona o účtovníctve a správnosť, úplnosť vykonania inventarizácie účtu 384 výnosy budúcich období. Cieľom kontroly bolo preukázanie zrozumiteľnosti, porovnateľnosti a spoľahlivosti a boli skontrolované zúčtovacie transferové účty súvahového charakteru, ktoré súvisia s týmto účtom, to je účet 357, 384 a 698 výnosy samosprávy. To znamená, že tam vlastne bolo predmetom hlavne, či dodržiava sa inventarizácia tohto účtu a či sa účtuje v zmysle zákona o účtovníctve. Štvrtá kontrola bolo dodržiavanie všeobecného záväzného nariadenia o podmienkach nájmu bytových domov, ktorá bola vlastne vykonaná na základe doručeného podnetu zo dňa 2. mája, poslaného občanom našej obce, starostovi a na sekretariát obce. Tam bolo cieľom preveriť prideľovanie nájomných bytov vo vlastníctve obce s dôrazom na nájomné byty, ktoré boli obstarané zo štátneho fondu rozvoja bývania. Tam vlastne tiež bola tá podrobná správa o prideľovaní a o podmienkach prideľovania. Tam som kontrolovala aj, či sú tie zmluvy zverejňované na webovej stránke. Všetky tie zmluvy, ktoré už boli nové, tak sú zverejňované na webovej stránke riadne, takže je tam dodržaná ten zákon o slobodných informáciách.
Ďalej to bola kontrola poskytovaných dotácií z rozpočtu obce podľa paragrafu 7, odstavec 2, odstavec 3 zákona o rozpočtových pravidlách, ktoré boli poskytované právnickým a fyzickým osobám z rozpočtu obce v roku 2018. Išlo o kontrolované subjekty, ako sú občianske združenia, neziskové organizácie, motocyklový športový klub, klub slovenských turistov, cykloklub Bajkom Tajchom, mesto Žarnovica a záujmové vzdelávanie detí, Centrum voľného času základnej školy Andreja Kmeťa, jednoty dôchodcov Dolné Hamre, jednota dôchodcov Chopanice a jednota dôchodcov Banská Hodruša. Išlo o to, že či dodržali aj administratívny postup, či bola podaná žiadosť, či bolo podané vyúčtovanie v termíne, v ktorom je určený vo všeobecnom nariadení, ktoré je platné v obci. Ďalej to bola kontrola prijatých platieb dane z nehnuteľnosti týkajúcich sa daní z pozemkov Lesy štát Slovenskej republiky Žarnovica a Mestské lesy Banská Štiavnica. Tam bola vlastne podaná informácia, čo sa týka platieb od rokov 2009 až do roku 2019, teda 10 rokov spätne. Ďalej kontrola hospodárenia obecného športového klubu, ktorá bola na podnet poslancov obecného zastupiteľstva za rok 2018 v súvislosti s poskytnutými účelovými dotáciami. Bola schválená uznesením obecného zastupiteľstva do dňa 28.6. Následne bola vykonaná. Ďalej bola kontrola stavu a vývoja dlhu obce a kontrola dodržiavania podmienok na prijatie návratných zdrojov financovania. To sa týkalo schválenia toho úveru na tých 55 tisíc. Tam bolo potrebné vlastne posúdiť stav vývoja dlhu a kontrola dodržiavania pravidiel používania návratných zdrojov financovania. Táto správa bola podaná 5.12. na obecné zastupiteľstvo, kedy bol aj schválený ten úver tých 55 tisíc vlastne. Ďalšia kontrola bola vykonaná ako následná kontrola na mieste v súlade s ustanoveniami zákona 357 o finančnej kontrole účtovných a finančných operácií. To znamená, že tam priebežne sa kontrolovali pokladničné doklady, príjmové a výdavkové, ako aj bankové výpisy, či je tam dodržaná základná finančná kontrola, teda kontrola štyroch očí, či je to riadne podpísané pracovníkom zodpovedným za finančné operácie, ako aj zodpovednou osobou, teda štatutárom obce. Ďalej kontrola vydaných faktúr, tam sa vybrali niektoré vydané faktúry, ktoré vlastne predstavujú pohľadávky voči tretím stranám a takisto sa zameriavalo na náležitosti evidencie vydaných faktúr, na to, či sú číslované v časovej následnosti, či sú overené finančnou kontrolou, takže tam boli vypichnuté. Ďalej kontrola prijatých faktúr, to sú zase záväzky obce voči partnerom a tam takisto bolo kontrolované dodržiavanie toho zákona o finančnej kontrole a audite. Ďalej tam tiež bolo kontrolované, že či sú riadne podpísané aj či je k ním krycí list, ktorý vlastne, kde je predkontácia na jednotlivé náklady, rozpočtové položky a či je tam aj príkaz na úhradu overený finančnou kontrolou. Tieto všetky náležitosti boli dodržané, neboli tam zistené žiadne porušenia a takisto tam bolo kontrolované aj to, že či sú všetky riadne zverejňované na webovej stránke obce, takže tieto boli riadne zverejnené, tieto faktúry. Ďalej je tam výkon inej odbornej činnosti, to znamená, že tam je vlastne účasť na jednotlivých vzdelávacích akciách. To sú účasť na zasadnutiach obecného zastupiteľstva, účasť na pracovných zasadnutiach finančnej komisie, na vzdelávacích aktivitách, tam je to podrobne rozpísané, na ktorých seminároch som sa zúčastnila. A takisto tam boli vypracované odborné stanoviska, okrem
tých kontrol, ktoré boli vykonané, bolo vypracované odborné stanovisko k návrhu rozpočtu záverečného účtu, odborné stanovisko k návrhu rozpočtu obce a riadne predložené plány kontrolnej činnosti na druhý polrok 2019 a prvý polrok 2020 a na záver je správa o činnosti za uplynulý rok 2019. Takže. Máte nejaké otázky? Keďže nie, prešli by sme k ďalšiemu bodu. Informácie o zriadení spoločnosti s ručením obmedzeným. Poprosil by som pána inžiniera Baču, aby nám niečo k tomu povedal, pretože viac menej on je statutárom a zatiaľ, nie že zatiaľ, ale aj riaditeľom tejto spoločnosti, aj keď ešte ako taká nezačala fungovať, ale bolo by dobre, keby si ozriemil aj tie jednania, ktoré prebehli s mestom Banská Štiavnica alebo s komisiou. Tak spoločnosť bola založená aj na základe teda aj uznesenia zo zastupiteľstva. Samozrejme 4.2. je deň zápisu v obchodnom registri. Je tam pomerne dosť veľa činností, to si môže nahliadnúť každý, je to verejne prístupná informácia na obchodnom registri pod názvom teda Obecné lesy Hodruša Hámre SRO. V podstate v prvom kroku, čo je našou úlohou, alebo teda aj obecného zastupiteľstva obce a samotnej spoločnosti, je získanie teda lesov, alebo respektíve územia, na ktorom by sme chceli hospodáriť, alebo obhospodarovať lesy a lesné a nelesné pozemky. No, v podstate prebehli rokovania s Banskou Štiavnicou. V podstate celé to územie sa rozdeľuje na dve základné časti. Približne 450 hektárov máme spolu vlastníctve s Banskou Štiavnicou, zvyšných cca 1450 hektárov máme spolu vlastníctve so Slovenskou republikou, teda štátom, kde doteraz bol obhospodarovateľ Mestské lesy Banská Štiavnica. V podstate s Banskou Štiavnicou sme vyrokovali hospodárenie na tej časti alebo na tých lokalitách, kde majú na to oprávnenie jednať, tak tam sa to rozdelilo v podstate takmer presne na polovicu. No, sa to úplne presne nedá, je tam nejaká malá odchýlka, ale fakt sú to možno stovky metrov štvorcových. Jedná sa o územie v podstate Jalšovej a Perling. Na tomto území máme spolu vlastníctvo. Je to rozdelené teda na polovic časť Jalšovej zhruba po Pažite, je tak ľudovo povedané, alebo teda názov lokálny je v správe alebo dohodnuté obhospodarovanie pre Hodrušu. Okolie Perlingu je pre Banskú Štiavnicu. Je to v podstate len výsledok dohody dvoch komisií, jednej z Banskej Štiavnice, jednej z Hodruše Hámrov, a celé toto musí prejsť ešte vlastne nejakými zmluvnými podmienkami, zazmluvnením, uznesením z Banskej Štiavnice, uznesením z Hodruše Hámrov. V podstate v takomto sme štádiu, čo sa týka spoluvlastníctva s Banskou Štiavnicou, spoluvlastníctva so štátom, teraz na základe toho, že máme spoločnosť založenú ako obec, môžeme byť právoplatný obhospodarovateľ lesných pozemkov a na základe tohto môžeme žiadať ministerstvo, respektíve Lesy Slovenskej republiky o právo hospodáriť na tomto ostatnom území. V podstate čas nás tlačí, lebo máme tam predpis v podstate podľa nového LHP, ktoré beží v druhým rokom, alebo teda dokumentu starostlivosti, nám beží už druhý rok, je tam predpis na nejaké hospodárenie, na nejakú ťažbu, na nejakú výsadbu, ošetrenie kalamít a podobne. Takže tlačí náš čas na toto, aby sme začali v tých lesoch aj aktívne, v podstate byť aktívni alebo aktívne činní. Nebude to len o samotnej v podstate ťažbe dreva. Radi by sme tú spoločnosť nasmerovali na nejaké spracovanie v rámci obce. Spoločnosť by mala fungovať alebo teda napomáhať aj pri
udržiavacích prácach alebo verejných, pri verejných priestoroch, ako sú cesty, stromy, možno správa autoparku a podobné činnosti. K tomu ale v podstate priorita sú tie lesy a k tomu sa ešte stále len dostávam. Ďakujem pekne. Pre ľudí, ktorí vlastne sledujú tento vývoj, boli otázky, vy ste si to vlastne vysvetlili, pretože tam, kde sme spoluvlastník so štátom, tak so Slovenskou republikou, ako pán Bačo povedal, tam niektoré boli otázky, a že prečo je tam zrazu na tých listoch vlastníctva plomba. Vy ste si to vysvetlili, boli vysvetlené, len aby aj obyvatelia vedeli. Jedná sa o to, že my sme spoluvlastník týchto lesov v jednej polovici so Slovenskou republikou. Lesy SR vlastne vyrobili nejaký delimitačný protokol, ktorým chceli túto polovicu odozdať mestu Banská Štiavnica. Ako náhle sme to zistili, tak sme to na katastrálnom úrade v Žarnovici pozastavili súdnou cestou, nakoľko máme za to, že v prvom rade lesy Slovenskej republiky mali túto polovicu ponúknuť spolumajiteľovi a po prípade, ak je právoplatná cena, ktorú uviedli v danom delimitačnom protokole a budú nástojiť na tej cene, že za tú cenu by sme boli ochotní vlastne tieto lesy aj odkúpiť. Takže sme to zablokovali a ďalším dôvodom bolo to, že lesy Slovenskej republiky ako také, ktoré delimitačný protokol spolu s Banskou Štiavnicou podpísali, musíme si uvedomiť, že majiteľom týchto lesov nie sú lesy Slovenskej republiky, ale Slovenská republika ako taká. Tak pri najmenšom mal toto buď nejakou doložkou odobriť, že môžu v tejto veci jednať lesy Slovenskej republiky, ministerstvo dané alebo vláda Slovenskej republiky, alebo delimitačný protokol mal byť vystaveným Slovenskou republikou, nie lesmi Slovenskej republiky. To len prečo je vlastne na danom liste vlastníctva plomba, nakoľko my sme to zablokovali, že nesúhlasíme s tým, aby bol táto časť lesov SR odozdaná do vlastníctva mesta Banská Štiavnica. To je len informácia. Ohľadne tejto veci máte nejaké otázky? Ako to je teraz teda štádiu, čakáme teda na nejaké súdne rozhodnutie, alebo... Tak, sú dve veci. Sú dve veci, o ktorých sa musíme baviť. Jedna vec je majetkoprávne vysporiadanie so Slovenskou republikou, ale treba si uvedomiť, že na predmetných pozemkoch je potrebné hospodáriť, pretože sú tam nejaké, tak ako Edo Bačo vravel, je tam potrebné dodržiavať lesný hospodársky plán, to nie je len ťažba, to je ale výsadba, starostlivosť a ostatné veci. A treba si uvedomiť, že je tam aj nejaká kalamita a takisto treba si uvedomiť, že vyskytuje sa tam v niektorých územiach aj likožrút, ktoré treba to urgentne riešiť. Preto my v najbližšom čase, ale vlastne spracovala sa nám to prostredníctvom našich právnikov, žiadosť na lesy SR a na obhospodarovanie týchto lesov, ktoré sme poloviční vlastníci my a štát, plus tá polovica, ktorú vlastne dojednali tie pracovné komisie, z ktoré máme s mestom Banská Štiavnica, aby to bol jeden ucelený celok. Len nevieme stále teraz, nechceli sme to skôr dávať, lebo nie je konštituovaná ešte nová vláda a nemá zmysel teraz žiadať túto vládu, ktorá teraz je momentálne, ja si myslím, že by sa s tým ani nezaoberala, má iné problémy, ale v najbližších dňoch alebo
budúci týždeň bude táto žiadosť zaslaná na ministerstvo aj na Lesisore. Aj s tým, že budeme žiadať, v prvom rade žiadať o obhospodarovanie ako také a následne sa bude riešiť aj majetkoprávne vysporiadanie. Nech sa páči, Pavel. Otázka je taká, že teda momentálne na týchto lesoch, čo vlastní štát a má previesť nám na obecné lesy, hospodári a lesy Banská Štiavnica. Momentálne tam nehospodári nikto, čo tiež nie je dobré, pretože ten zápis, ktorý sme na minulom alebo predminulom zastupiteľstve preberali, bol platný do konca roku 2019. Teraz vlastne nie je tam, nemáme aspoň o tom vedomosť, že by obvodný lesný úrad žiaľ nad Hronom poveril niekoho alebo dal niekomu právo obhospodarovať na týchto lesných pozemkoch. Pýtam sa to z tej súvislosti, že bol som upozornený na to, že tam prebieha tá ťažba, však tam som aj takto hovoril. Takto. Ťažba ako taká tam neprebieha. Dohodli sme sa s Štiavnicou alebo s lesmi s tým dôvodom. Boli tam niekoľko ročné, mali tam už pripravené drevo a už im aj to pomizlo. Dobrí ľudia zobrali, že si to môžu zobrať a boli tam niektoré veci, ktoré už mali zaplatené. A to boli len vlastne miestni ľudia, ktorí, ale toho bolo minimum. Nie je toho. To ja narážam na to, že bol som upozornený na to, že tam v oblasti veternej Luky Bindvízu a po Hodrusky Bimbízu sa ťaží. Tam bolo pár kubíkov, to poviem pravdu, o tom sme boli informovaní. Za to sa len pýtam, áno, že doteda, z akého dôvodu, z akým oprávnením na tomto proste, kto tam pôsobí. Jasné. Ešte vrajím, bol to miestny človek, ktorý má ešte zaplatené z roku 2018 túto ťažbu. Rozumieme? Ale je to asi... Banskoštiavnicov. Ale je to, ja neviem, bolo to... Ja čo som videl, bolo to páči do 10 stromov spíhaných. Možno to bolo na viacerých lokalitách, ale ja som tam bol čerstvo potom, ako sa to vyťažilo a... Ja som tam nebol, nemal som čas, ale to upozorňujú ma ľudia, ako ja na iné veci, že jasne, počujete, ja prenášam len pripomienky občanom. Jasné, práve preto sme boli aj my upozornení na to. Viem, že pán Bača tam bol, videl to, je to minimálne a zatiaľ sa tam nerieši nič a to tiež nie je dobrý stav, pretože o ten les ako taký sa treba starať. Čím dlhšie to bude trvať tento stav, nie je to dobré v prvom rade pre ten les. Ale vravím, to bolo minimum, poviem pravdu, ja som tam nebol, pán Bača tam bol. Dobre, ďalej otázky, čo sa týka... Tak ako Edko spomínal, že nám, že my máme nejaké povinnosti, teda ako spolumajiteľia na tých lesných pozemkoch, tak bolo by dobre sa poradiť s odborníkmi, prípadne s právnikom, či tie povinnosti neznamenajú nejakú finančnú újmu alebo nejakú pokutu, lebo podľa mojich informácií tam hrozí aj nejaká pokuta, keď sa napríklad neťaží a podobné záležitosti, tak toto by bolo dobre si overiť s odborníkmi a aby sme ozaj ani ešte nič nemáme, ani nič nezarábame a už budeme platiť pokutu, čiže to by som rád ako upozornil na to, aby sme si na toto dali pozor, či na tej strane alebo na tej, či so Štiavnicou alebo so Slovenskou republikou. A potom, čo sa týka Štiavnice, tak tam sme sa teda dohodli na tej komisii, že o tom rozdelení užívania a teraz ako my z našej strany, ako vieme čo najskôr urýchli ten proces, aby to užívanie bolo teda už účinné, aby sa dalo začať užívať, je? Lebo my ako obecný podnik zatiaľ nemôžeme robiť nič, ako finančne na tom hospodáriť, hej, že ako to vieme ako obec urýchliť, čo si vieme spraviť, napríklad, či by sme nemali my ako z našej strany Zadruše Hamrov zastupiteľstvo schváliť tú zápisnicu a to isté tlačiť do toho Štiavnicu, aby sa to pohlo ďalej, lebo teraz sa budeme rok čudovať a nebude nič z toho, že
čo s tým vieme spraviť, to je možno otázka viac na pána starostu, že čo s týmto vieme robiť. Potom už to súdenie sa, alebo teda s tou Slovenskou republikou, tam to je na dlhšie tráti ľahšie, ale minimálne túto šťavnicu, keď už je nejaký návrh na nejakú dohodu, zmluvu alebo podobne, ako to zrýchliť ten proces, čo s tým vieme spraviť, to je taká otázka základná. Našou úlohou bude vlastne teda vytvoriť uznesenie o tom, čo súhlasíme s výsledkom dohody týchto dvoch komisí, to isté musí spraviť Banská Štiavnica a na základe týchto dvoch uznesení by sa mala spísať asi zmluva o činnosti, lebo my budeme rovnako majiteľom na tej časti, kde oni hospodária, takisto oni budú majiteľom na tej časti, kde budeme hospodáriť my. Takisto by nemalo dojsť k tomu, alebo malo by to byť zmluvne podchytené, kto aké zásahy a aké činnosti tam môže robiť. To neznamená, že majú právo hospodáriť, že si tam môžu postaviť horáreň alebo ja neviem, podobné zariadenia. Čokoľvek, hej, väčšie stavby, o tom by sme mali byť naďalej. Zmluvne by to malo byť tak podchytené, aby sme vedeli si ustrážiť aj tieto činnosti. Nie len tú samotnú ťažbu. Takisto možno by bolo dobre, keby bolo zmluvne podchytené aj to výsledky tých v podstate procesov ťažobných a výsadbových a neviem, obnovných na tých lesných pozemkoch, či už v nejakom horizonte, ja neviem, troch rokov, roku, alebo po 10 rokoch mať nejaké výsledky tiež z toho, ako oni hospodária prakticky na našom území. Takisto, my, takisto z opačnej strany by to malo byť takto dokladované. Ale čo sa týka toho, naozaj by to bolo dobre, treba tiež posúriť, lebo my na základe tejto zmluvy by sme mali ísť na lesný úrad, hej, ktorý by nám mal určiť teda to hospodárenie a či teda súhlasí s tým, že my tam hospodáriť vôbec budeme. Takže len to, že nevieme v akom kroku alebo v akom štádiu je Banská Štiavnica momentálne, že či ostatní poslanci Banskej Štiavnici a primátorka samotná súhlasí s tým rozdelením, čo tie komisie dohodli. Neviem, ja tú informáciu nemám o tomto zatiaľ. Ja. Treba si uvedomiť, že toto sa jedná o hospodárenie, nie je majetkoprávne vysporiadanie. Čo sa týka tých stavieb, samozrejme, že to môže byť v zmluve ako takej, ale je potrebné ešte raz vrajím, že si uvedomiť, že každá jedna stavba podlieha stavebnému konaniu. A ku každému jednému stavebnému konaniu sa vyjadruje aj majiteľ pozemku, takže či je to tak alebo onak. Ono by bolo dobre, keď sa odsúhlasí. Ja si myslím, že komisie ako také by si mali ešte raz sadnúť, ale až potom, keď my alebo oni spravíme nejaký návrh zmluvy, kde budú tieto veci zapracované, ktoré si spomínal. Čo sa týka ťažby, čo sa týka obhospodarovania, čo sa týka výsadby, malo by to byť tej zmluve zakomponované aj po právnej stránke, aj po lesnohospodárskej stránke. A obecné alebo mestské zastupiteľstva už by sa mali vyjadrovať ku konkrétnej tejto zmluve, ktorá bude vypracovaná, lebo je ťažké aj nám spraviť uznesenie nejaké, ktoré, že ideme ťažiť na tej našej polovici a dávame im, ale malo by to byť právne podchytené, že akým spôsobom, že či Banská Štiavnica nám dáva ten úsek, tú ich čas do prenájmu a to isté repre my tým, ale to už musia si sadnúť alebo spraviť právnici, ktorí to vypracujú a následne vy by ste ešte komisie raz mali sadnúť a tento návrh zmluvy si prejsť, či súhlasíte s ním a tam by mali byť aj zapracované tie veci, čo sa týka ťažby, výsadby a ostatných náležitostí, ale samozrejme to musí byť v súlade s vypracovaným lesným hospodárským plánom. Rozumieme si. Alebo neviem si predstaviť, aké uznesenie my by sme teraz momentálne tejto chvíli spravili, keď nemáme takéto podklady a neviem si to predstaviť technicky, že čo by sme schválili. Keď sme schválili takúto zmluvu, ktorá už bude konkrétna a bude sa tohto sťahovať, tak to viem si, to uznesenie by bolo jasné a zrejmé. Tak to ešte to jedno stretnutie ozaj by bolo dobre, ale až po vypracovaní tej návrhu, tej zmluvy, ktorá by bola konkrétne na tých 200 hektárov našich a 200 hektároch štiavnických. Lebo technicky si neviem predstaviť, ako by znelo uznesenie. Takže prvý krok by mala byť tá zmluva nejaká a
Ideme ju teda my spraviť ten návrh tej zmluvy? Asi z dôvodu časovej bolo by dobré, keby sme ju my spravili a predostreli návrh Banskej Štiavnici. Nech ju pripomienkujú, pretože po vašom rokovaní som sledoval zastupiteľstvo alebo vlastne len program zastupiteľstva, ktorý bol v Banskej Štiavnici a tento bod programu ani nebol zaradený. My aj teraz sa rozprávame, nemáme ten bod zaradený, ale o čo máme rokovať, keď nevieme presné noty, ktoré by boli potrebné, čo sa týka tej zmluvy. Viete? Právnici plus mali by sa stretnúť lesní hospodári, aby si dali a toto zapracovať do tej zmluvy. Tieto dva subjekty by mali vypracovať tú zmluvu, ku ktorej si sadnite vy, ale spoločne, však lesný hospodár je vo vašej komisii, teoreticky aj Štiavnickej, ale bolo by dobre pre urýchlenie, že by sme sa do toho pustili my, lebo to bude rýchlejšie po skúsenostiach s Banskou Štiavnicou. Dobre? Neviem, mám taký návrh, že možno, že predpokladám, že z tej komisie, kde ste sa dohodli na tom prerozdelení, je nejaký zápis, kde je povedané, že ktoré parcely, že by sme aspoň urobili uznesenie, že to beriete na vedomie. Že s tým súhlasíte. Že to bolo prerokované, informácia a že by sa ďalej pokračovalo tak, ako sa rozprávalo. Toto uznesenie ako také nám ničom nepomôže, pretože tak či tak tú zmluvu musíme spraviť a po ďalšie, okrem členov tejto komisie, ostatní zástupcovia zastupiteľstva nemajú tie informácie, o čo sa jedná. A nevedia, čo teraz teoreticky a prakticky by schvaľovali. Konkrétne. Viete, to by ozaj bolo dobré, že nie je to bodom ani zastupiteľstva. Je jasne napísané informácia o založení SRO a ani bod o schvaľovaní nejakého prerozdelenia v programe nemáme schválený. Ja to nemôžem dať ani o tom hlasovať. Pokiaľ stačí, že ozaj uznesenie bude na základe teda už vyhotovenej zmluvy alebo predzmluvy, ale možno nejaký súhlas ostatných poslancov by bolo dobré, aby tam bol, aby to nebolo také, že či súhlasia s takýmto rozdelením hospodárenia v podstate, alebo... Ja rozumiem. Tento bod nemáme v programe, to je jedna vec, a poslanci... Ja mám tie informácie, ale poslanci, ja neviem, či to chcete... Je to o tom, že musíme si v podstate povedať, koho kto zaujíma, čo v podstate detaľné informácie o tom. Tu zapisnicu nám posledné, aby sme si prečítali aspoň. Máte informácie presné, o čo sa jedná? Lebo zápisnica nie je úplne podrobná nejaká, tam sú vymenované listy vlastníctva a parcely, hej, v podstate ani nie parcely, ale porasty, takže... K tomu, aby sa určilo, treba si určite k tomu, keď tak sadnúť spoločne nad jedným stolom, vysvetlíme, ako to bolo rozdelené, za akých podmienok sa to delilo a tak ďalej. No, ale súhlasím s tým, že ozaj by sa tomu mali vyjadriť aj ostatní poslanci, nemalo by to byť asi rozhodnutie členov komisie. Ja rozumiem, len budeme x-krát sedieť, ale až bude spracovaná aj tá zmluva, alebo návrh zmluvy, tak a konkrétne, a tam budú aj tie parcely, a tam vlastne aj to hospodárenie, a tam už sa bude všetci vyjadrovať ku všetkému. Lebo teraz spravíme jedno uznesenie, áno, súhlasíme s týmto. No, už bude hlavne do mňa, ale teraz už nie, už teraz zase už to do programu nedáme. Tak. Dobre? Môžeme aspoň nejaké termínovo, hej, že napríklad do dvoch týždňov si my ako komisia by sme si mohli ohlásiť právnika, v komisii máme OLHK, spraviť návrh zmluvy a potom ohlásiť poslancov o týždeň, o dva zase na to a s týmto vyrukovať nejaké termíny, hej, že dva týždne a dva týždne na to. Ale teraz len práve. Ide o vyhotovenie, teraz prvý krok vyhotovenie tej zmluvy. Tej zmluvy, tak. No, a tiež bude, myslím si, že budeme komunikovať trošku o tej zmluvy. Tak ako Lubica vraví, je momentálne sťažené nejaké rokovanie, pretože ešte presné noty po zasadnutí krízového štábu nemáme. Ale viem, že najbližšie dni
so žiadnymi úradmi sa nebude možné stretnúť a jednať. A nedávajme termín, povedzme, že do mesiaca, 14 dní bude hluchých teraz, poviem pravdu tak, ako je. A nič nebráni tomu, že vy sa stretnete, ale ja neviem zaručiť, že či právnik ako taký nám sem príde. To ja neviem povedať. Dohodnime sa, budete včas informovaní. Musí prísť právnik, aby nám nejaký aspoň návrh zmluvy poslal, alebo respektíve... To je tak špecifická zmluva, že bez toho, aby ste vy vysvetlili, čo chceme a chcete, nemá zmysel to prostredníctvom mailu, ale fakt je to, bude to veľmi zložitá zmluva. Dobre? To ja si myslím, že ten právnik by sa mohol osloviť aj skôr a on podrobnosti potom do tej zmluvy doloží. Ale tak aspoň ako pán komisie by sme si mohli zatiaľ nejaké základné noty dať do tých dvoch týždňov a domyslieť sa si to pre správnikom. Akože fakt, kým nie je termín, tak potom nie je nič, že... Treba na to tlačiť, lebo aby sa... Ľudia sa stretnúť môžeme, hej, a na niečo aj poslanci sú vítaní, akože každý nápad je dobrý, hej. Neviem, ako sa bude okresný úrad stavať k tomu hospodáreniu lesní, že či tam nie je nejaký termín, koľko tam môže byť to hluché obdobie, že sa nehospodári na tých lesoch. Dobre, no, poďme ďalej. Máte ešte, čo sa týka obecných lesov, nejaké otázky? Chcem sa spýtať, či sa jedná, kým sa bavili o tom obecnom polovnom združení, tým sa nemohlo tiež začať zriadovať pomaly? Tej obecné SRO? To je... číslo 2, ale pokiaľ nemáme isté, že lebo 200 hektárov ako takých, čo teraz momentálne sú istí, nie je polovný revír. Nie je polovný revír a zbytok nemáme predjednané so štátnymi lesmi, takže... Ako len združenie zriadiť? Združenie môže byť bez revíru. A keď k tomu dojde, tak bude už zriadené, lebo to nám tiež bude určitý čas trvať a podľa toho, akú my máme výmeru, a v akom štádiu je to tak minimálne určite, myslím, sa dohodneme na polovanie pol na pol, keď by sme sa už veľmi hádali. Ale zriadi vlastne to polovné združenie obecné, aby bolo obecné, aby nám revír nešiel do licitácie, hej, tak to nám bude tiež určitý čas trvať, kým sa zriadi a zatiaľ bude bez revíru. Hej, tu je dajme tomu polovné združenie zriadené to Koslovná, to je roky rokuce bez revíru, ale združenie existuje a keď budeme mať revír, tak už budeme. Dobre, bolo by dobre, keby pri tom jednaní, keď bude prítomný aj náš právnik, keď si sa zúčastnil ako a navrhol, že čo v týchto veciach navrhuje a akým spôsobom by to bolo najlepšie a by sa to mohlo tým pádom pri tom, pri schválení tej zmluvy aj schváliť založenie obecného. Ako toto nemá nič zbáskočiavecov, len to sa by sme mali ako obec zriadené polovné združenie a nejakými pozvedmi bez revíru. S Banskou Štiavnicou to má dosť veľa spoločného, pretože oni tam majú momentálne platné polovné združenia ako také. To, je to tam diana ako tá. Dojdeme k tomu, že ako si rozdeliť a budeme si deliť aj to polovanie, ale so zriadením polovného združenia bez revíru to nemá nič, to je organizácia. Len tú organizáciu vlastne zriadiť, tú obecné polovné združenie zatiaľ bez revíru. Pri stretnutí prizveme. A takú, bolo by dobre, keby komisia ako taká spoločne, či tam ty bude, čo to sa týka, a polovník je prednosta. Sadnete si, aby sa spísali otázky pre právnika, aby pripravil nejaké na tie vaše otázky, čo sa týka polovného revíru, hospodárenia, aj odpovede, aby on prišiel pripravený, lebo nemá zmysel mu niečo na mieste, ale treba tie otázky pre neho pripraviť. Tu sa ako nejedná o hospodárení, vôbec o hospodárení. Ešte raz, hospodárenie na lesoch ako takých, otázky a takisto na polovného revíra otázky. To sú dve rozdielne veci, ale aby sme mu tie otázky, ten súbor otázok poslali za hospodárenie na lesných pozemkoch a polovanie na týchto pozemkoch. Rozumieme. Aby prišiel on už na rokovanie ako také pripravený. Jasne. Dobre? Prešli by sme... Ak nemáte otázky, čo sa týka
spoločnosť s ručeným obmedzeným obecné lesy. Prešli by sme k nakladaniu majetkom obce. Prvým bodom programu je žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Odruša, pán Krátky Igor. Všetci ste boli oboznámení, o čo sa jedná, je to pozemok Banskej Odruši. Neviem, máte nejaké otázky? Je to len zámer momentálne, zámer, ktorý by sa prejednal. Jedná sa o záhradu 35 m štvorcových, zastávaná plocha nádvorie 7 m štvorcových, za kúpnu cenu 6 eur za meter štvorcový v zmysle osobitného zreteľa. Neviem, Edo, mám za teba hovoriť, alebo budeš ty hovoriť, že čo navrhuje, alebo ja tu mám zápis, čo navrhujete. Tak máš napísaný za teba. Môžem len zápisiť, že prečíte. Majetková komisia navrhuje predaj vo výške 6 eur za meter štvorcový. Jednohlasne sa zhodli. Zhodla komisia. Máte nejaký iný návrh? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za odpredaj týchto pozemkov v zmysle osobitného zreteľa. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Pán Buška Milan, tam sa jedná o približne, lebo neviem, nie je stanovený ešte geometrický plán, 4 m štvorcové pred bránou. Majetková komisia to bola pozrieť, sa mi zdá, že v pondelok. Cena stanovená tam nebola. Cena stanovená nebola, lebo nakoľko, ak môžem, nech sa povedať, nemáme teda konkrétnu výmeru, o čo sa jedná, v akom rozsahu. Bolo nám informatívne povedané, že jedná sa o pás meter široký popred bránu. No, na základe obhliadky na mieste alebo na tvare miesta sme zistili, že touto parcelou, týmto územím prechádza v podstate hlavné plynové potrubie, čo je asi aj dôvodom, prečo si to chce žiadateľ odpredať alebo odkúpiť tento pozemok, aby si mohol v podstate zlegalizovať vjazd a technicky vyriešiť ponad to potrubie nejaké teda premostenie, alebo nejako to v podstate ten vjazd technicky vyrieši. Nakoľko je to hranica jeho parcely s obecnou parcelou a to plynové potrubie prechádza presne cez tú hranicu, alebo teda takmer presne, tak nemá možnosť to nejako riešiť, dobudovať, prebudovať, ani žiadať o v podstate ostatné náležitosti, ktoré tomu potrebujú, aby si to vyriešil pre svoje vlastné potreby. Tam navrhujeme ako majetková komisia teda schválenie zámeru, zatiaľ schválenie zámeru, s tým, že žiadateľ by nám dodal geometrický plán konkrétnej výmery a teda aj vytýčenie, odkiaľ kam, čo by si chcel odkúpiť. A za ďalšie vyjadrenie plynárenskej spoločnosti, že mu dovolí takéto technické riešenie ponad toto potrubie alebo ponad v podstate túto inžinierskú sieť. Za týchto okolností by sme to teda doporučili schváliť zámer. Samozrejme, len ešte raz, cena tam musí byť aj v zámere stanovená. Ak sa môžem vopred ešte vyjadriť. Nech sa páči. Zrejme poslanci asi vedia, že tento prípad bol v roku 2016 prejednávaný a bol zamietnutý zastupiteľstvom. Čiže dôvod tam bol, že sa prehodnotilo, tam bolo aj viac parciel jednak žiadaných o odkúpenie a dôvodom bolo aj to, že v podstate tam je spolumajiteľom tej cesty, ktorá je prístupom pre viaceré rodinné domy. Je tam viac majiteľov susediacich
A keď sa rozšíri ten vstup do autoservisu pána Bušku, aby sa aj ostatné auto zmestili. A bol priamy prechod, pretože tam vlastnia pozemky či už pani Rubcová, pani Kuchinková, pani Bednárová a ešte obecný úrad samozrejme. Čiže ja by som navrhovala, zámer podľa mňa nemôžeme schvaľovať, keďže to už bolo raz zamietnuté. A majetkovej komisii by som možno, že odporúčila, keby išla na miesto a vytýčili si body susedných pozemkov, že pokiaľ to v podstate naozaj v skutočnosti vyjde. Podľa geometrického plánu alebo na základe katastrálna. Myslím si, že je to reálne. Preto hovoríme, že potrebovali by sme na to podklad geometrický plán, to je jedna vec. A druhá vec, s tým vjazdom, myslím si, že metrový pás nezabráni pri takej výmere parciel vjazdu. To nie, nevravím ani ja, alebo prejazdu, keď sa otvorí bránu, tak si myslím, že tam sú ďalšie 3 metre, čo sa brána otvorí. A nie je šanca tam potom prejsť. Ale samozrejme, na miesto podľa mňa treba ísť. A na mieste sme boli, no, takže sme sa rozprávali s pánom Duškom. Takže ja toto určite schvaľovať nebudem, keďže tam už to bolo raz zamietnuté. To je moje stanovisko. Suma stanovená nie je, lebo nakoľko za nevieme, o akú výmeru sa jedná. A tam nie teda... je o výmeru, či je to 5, 10, 200 metrov štvorcových. Suma, pokiaľ bude, ak sa ide schvaľovať vôbec zámer ako taký, suma musí byť určená. Pokiaľ nebude suma určená, tak ani nemá zmysel schvaľovať zámer ako taký. Preto navrhujem, aby majetková komisia buď určila sumu, alebo tento bod presunula na ďalšie zastupiteľstvo, pokiaľ nebudú vyjasnené niektoré veci. No to nemôžeme tu navrhnúť teraz. Môžete, veď preto pravím, že je potrebné navrhnúť sumu s tým, ešte raz, nie je nikde povedané, že keď sa schváli zámer, že následne bude schválená aj predaj ako taký. Ono, ale najprv treba zrušiť uznesenie pôvodné, ktoré bolo zamietnuté a neschválené. Ale keď si hovorila som, že... Ja rozumiem, ale uznesenie ako také predtým bolo... Bolo tam viac parciel, to isto dobre vieme, že tam nebola len jedna teraz ako chce, len vstup pred bránou, tam bolo dookola po prihlavnej ceste, kde tiež nebola logika, pretože tam by bol veľký problém, hlavne v zimnom období pri odrabávaní alebo údržbe štátnej cesty, tam bolo asi 3 alebo 4 parcely. Teraz sa jedná úplne o niečo iné, o jednu parcelu. Ja rozumiem, len si myslím, že je tam toľko nezrovnalostí, že by, ak chcú poslanci, nech to prejednajú, samozrejme, nech sa k tomu vyjadria, ale myslím si, že tam nie je jednoznačné stanovisko. A či je stanovisko? Konkrétne? Myslím, okolitých majiteľov, hej? Áno. Ale tu nezasahujeme do okolitých majiteľov, ja tak rozumiem podľa toho, čo také sme boli... Nezasahujeme, ale ide o to, že tuto sú vlastníci, rôzni vlastníci pozemkov a keď si aj oni oplotia, tak ako pán Buška, pozemok, tak je otázka, aký prístup budú mať ostatní majitelia k rodinným domom. Pozor, treba rozdeľovať, že oplotovať ako také, pokiaľ cesta ako taká, je vedená v pasportoch ako cesta. Nemôže si niekto oplotiť, že si zmyslí, že si tú cestu oplotí. Dobre, ja tomu rozumiem, ale keď si môže pán Búška oplotiť potom ten pozemok, ktorý si kúpi, tak si myslím, že môžu si aj ostatní majitelia oplotiť. Nevidím rozdiel potom v tom. Ešte raz. Pozemok, ktorý odkupuje pán Búška, nie je vedená ako miestna komunikácia. Ja sa bavím o miestnej komunikácii, ktorá je vedená k tým domom, ktoré pokračujú popri dome pána Bušku. Neviem vám teraz povedať, že tá komunikácia, ktorá je po ľavej strane od tej brány, je vedená ako komunikácia. Pokiaľ ja viem, majetkom obce je cesta druhá poza dom, tá je majetku obce. Poza dom. Po ľavej strane ako takej je zrejme vedená ako miestna komunikácia, to zase na 100% nejdem hovoriť. A ešte upozorňujem to, že pokiaľ je to v tomto statuse, nie je možné si
oproti na miestnej komunikácii, miestnu komunikáciu ako takú. Ešte raz, zámer ako taký, ak schválite, schválite, odpredaj po zistení nálezu, jeden krok ušetríme. No veď práve preto, že budeme sa... Alebo sa uznesiete, že áno, dnes to nebudeme schvaľovať a dáme si všetky veci ešte raz preskúmať. Majetková komisia, bol by som rád, keby majetková komisia alebo predseda majetkovej komisie zaujal stanovisko, či ideme hlasovať alebo nie o zámere. Ak sme schopní sa dohodnúť na cene odpredajnej ostatní členovia komisie, tak ja by som zámer schvaľoval. S tými dodatkami, že potom musíme... Samozrejme, že s tými všetkými... No, ďalej. Určite zapísanie vecného bremena s tým, že ako hovorí pani poslankyňa, tiež by som nejaké obmedzenie mu dal, ako by mala byť aký... Aký rozsah toho oplotenia by mal byť, aká brána by to mala byť, naozaj teda brána by sa otvárala jemu dovnútra, do jeho nehnuteľnosti, nie na verejný priestor a podobné usmernenia, teda aby sme to eliminovali. Ale teda ostatní členovia majetkovej komisie sú schopní, že sa dohodneme na predajnej cene. Ja by som tento zámer momentálne za mňa stiahal, lebo je tam dosť faktorov, je tam plynofikácia, nie je vytýčená, jazna pozemok, tá viditeľnosť je tiež taká, že by to bolo veľmi neprehľadné aj vzhľadom k tej zimnej údržbe, sa mi to tiež nepáči. A hlavne to vyjadrenie plynárov by som si vyžiadala určite, lebo to stanovisko, lebo je to dosť také rizikový stav. Takže ja by som stiahla. Ale... To je jeden hlas. Ako sú tam aj informácie o skutočnosti, tak podľa mňa je lepšie ich najprv prejednať, ako zbytočne niečo schvaľovať, v môj názor tiež. Tak to prejednajte ešte na majetkovej. Dobre. Prípadne vzťahu k ceste, ako hovorí Majka, či náhodou tam nebude treba niečo riešiť? Vo vzťahu výjazdu myslím, áno, na tú komunikáciu. To určite, no, aj výjazdy, jasné. Takže, plinári, takto. Dám hlasovať, kto je za, aby bod číslo 8B bol stiahnutý z dnešného rokovania z toho dôvodu dopracovania majetkovou komisiou náležitostí, ktoré tu boli odznené. Kto je za stiahnutie tohto bodu? Je niekto proti? Jeden proti. Ďakujem pekne. Jeden sa zdržal. Dobre, poďme ďalej. Boris Eker, zriadenie vecného bremena, majetková komisia jednohlasne odobrila tento zámer. Vecné bremeno je za účelom zriadenia inžinierských sietí. Máte nejaké otázky? Podklady ste obdržali všetci. Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za zriadenie vecného bremena podľa priložených úkladov. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Takisto máte žiadosť o odkúpenie parcely od pána Pavla Gettlera, ktorý vlastne viac menej chce sceliť. Táto parcela rozdeľuje jeho parcely. Takisto je to zámer v zmysle osobitného zretela. Mám tu poznámku, že pán prednosta jednal s pánom Kaňom starším, ktoré viac menej je pri Baních Starovšek Svetých a takisto predseda majetkovej komisie sa s ním rozprával, súhlasí s predajom. Máte nejaké otázky, čo sa týka? Keďže nedávam hlasovať, kto je za zámer? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania?
Nie, ďakujem. Ďalším bodom programu prenájom nebytových priestorov. Pardon. Ečko. Kobora. Pardon, pán Kobora, majetková komisia doporučila tento bod. Ani som ho nečítal, ak ste si všimli. Ten som nečítal. Majetková komisia odporučila tento bod zo zastupiteľstva stiahnuť a takisto som ho aj, preto aj nečítal a takto si schválili aj program zastupiteľstva. Môžem povedať, že dôvodom je asi to, aby sa tomu vyjadrili aj ostatní poslanci, nie len majetková komisia, skôr ako to zaradíme do programu, je to taká kulostná. Vrátime sa k tomu pri prejednaní, kde budete prizvaní všetci. Dobre, ďalším bodom je GSA Consulting, prenájom priestorov. Hej, kedy bolo to zastupiteľstvo 2018? 3.10.2019 bolo schválené uznesením číslo 417/2019 prenajom tohto priestoru pánovi Lehockému. Nakoľko pán Lehocký tento priestor odmietol, odstúpil od... vyzvali sme a spravili sme prieskum, to, pretože je problém tam aj niekoho dostať, tak jediný, čo sa prihlásil, bolo GSA Consulting SRO, kde sú to domáci ľudia, ktorí chcú tam prevádzkovať predaj rybárskych potrieb, chovateľských potrieb a takýchto vecí. Hej. Máte nejaké otázky k tomuto? Keďže nie, v prvom rade dávam hlasovať o zrušení uznesenia 4/17 roku 2019, kde bol tento priestor odsúhlasený pánovi Lehockému. To je za zrušenie uznesenia. Ďakujem. A zároveň dávam hlasovať, aby nebytový priestor v dome služieb bol odsúhlasený žiadateľom GSA Consulting SRO. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Ceny sú stanovené v zmysle všeobecného záväzného nariadenia o prenajímaní nebytových priestorov v našej obci. Ďalším bodom programu je žiadosť o odpredaj pozemku katastrálnom území Dolné Hámre pani Chovancová Helena. Jedná sa o tzv. Školskú záhradu, čo je pri cintoríne. Tuto nie som si istý týmto, čo mám tu napísané, bolo vy ste odsúhlasili ako? Majetková komisia, ďakujem, nedoporučuje odpredaj, nakoľko nemáme dokončený územný plán a nevieme, aký zámer bude na tejto parcele, nakoľko je to obecná parcela pri hlavnej ceste, ktorých už veľa nemáme. Ja budem dávať hlasovať za odpredaj. To je za odpredaj. To je proti odpredaju. Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Tu máme zámer prenájmu nehnuteľnosti vo vlastníctve obce na osadenie plechovej garáže. Majetková komisia sa uznesla sumou 1,2 eur meter štvorcový ročne pre
pána Rudzana Juliusa. Máte nejaké otázky, čo sa tohto týka? No, v ktorej časti to bude umiestnené? Niekde vzadu? Áno, tam, kde sú tie garáže ako také. Máte nejaké ešte otázky? Keďže nie, kto je za zámer prenájmu tejto nehnuteľnosti? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom programu je zámer predaja časti pozemku LV 1588 pre vlastníkov bytov v dome číslo 274. Všetky veci máte pred sebou. Máte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Ten istý obdobný prípad číslo domu 244. Majetková komisia navrhuje vyhovieť nájomníkom domu číslo 244. Schvaľujeme takisto zámer. Máte nejaké otázky, prosím vás? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Ďakujem pekne. Prechádzame už priamo k odpredaju, kde bol už zámer bol schválený. Tu dochádza k predaju. Zámer bol zverejnený obvyklým spôsobom, tak ako zákon vyžaduje. Jedná sa o... Máme 280 číslo domu. Žiadosť o prevod pozemkov pod bytovým domom. Jedná sa o časť parcely, nakoľko pod domom sa jedná o viacero častí. My tam máme určitú časť a sú tam aj súkromní vlastníci. My odpredávame pozemky len, ktoré sú v zmysle geometrického plánu. Časť pozemku. Majetková komisia odporučila ten odpredať. Máte nejaké otázky? Neviem, máte nejaké otázky? Kto je za odpredaj? Je niekto proti? Ďakujem. A posledným bodom je inžinier Jan Repisky, to sa nám ťahá dlhšiu dobu z toho dôvodu, že boli tam dvaja majiteľi a pôvodný majiteľ umrel. Pán Repisky si to vysporiadal na seba a jedná sa o to, že pôvodná cesta, ktorú vlastní obec, tadiaľ cesta nevedie a vedie po jeho pozemku, tak vlastne tam bude zámena. Vlastne zlegalizujeme tú cestu, ktorá vedie týmito parcelami.
Majetková komisia bola uzrozumená. Vieme, o čo sa jedná. Máte nejaké otázky, prosím vás? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Prešli by sme do rôzneho. Rôznom by som sa chcel aspoň chvíľu povenovať tomu, čo sa teraz momentálne deje v našom štáte, teda nielen v našom štáte, v celej Európe, aj v celom svete. Jedná sa, sme zaplavení rôznymi informáciami, čo sa týka koronavírusu. Je to dosť závažné, treba si to uvedomiť. To, čo aj premiér dnes hovoril po zasadnutí krízového štábu, to, čo sa urobilo v niektorých bratislavských školách alebo niečo, aby sa neopakovalo aj u nás, že vlastne od pondelka ako takého budú zavreté všetky školy, škôlky na 14 dní. Niečo obdobné sa stalo v Bratislave. Aby sa nestalo to, neverím, že ja nemôžem nikomu prikázať, ale stalo sa to, že rodičia využili túto situáciu a išli lyžovať do stredísk. Je to vrcholne nezodpovedné a chcel by som upozorniť všetkých ľudí. Spracovali sme nejaké noty alebo niečo, ktoré vychádzajú z toho. Budeme to zase spracovávať možno, že ešte dneska večer alebo zajtra ráno po vyhláseniach, ktoré nám prídu mailom z krízového štábu. Poviem vám, čo sme vydali 9.3. skratke. Vám prečítam, lebo je potrebné, aby sa aj prostredníctvom kamier to dostalo do domácnosti. A to, čo sa týka, bude opresnené na základe toho, ešte raz opakujem, dnešného rokovania krízového štábu. V súvislosti s možným šírením koronavírusu sa obec Hodúša Hámery riadi usmernením Úradu verejného zdravotníctva nadvednosti žiadosti ministerstva vnútra Slovenskej republiky o uplatňovanie preventívnych opatrení na zamedzenie šírenie vírusu Slovenskej republiky zo dňa 6.3.2020. Ruší všetky spoločenské, kultúrne a spoločenské podujatia organizované, prípadne spoluorganizované obcov v termíne do 23.3.2020 vrátane. Oznamuje, že budú uzatvorené obecné knižnice v tom istom termíne do 23. vrátane. Oznamuje, že bude uzatvorené multifunkčné ihrisko, verejné ihrisko a kolkáreň do 23.3.2020 vrátane. Vyzýva všetkých organizátorov spoločenských kultúrnych podujatí, aby sa riadili vyhláškou, ktorá ruší organizovanie hromadných podujatí na území obce. Odporúča právnickým a fyzickým osobám, podnikateľom na území obce, aby prijali všetky preventívne opatrenia smerujúce minimalizácii možného šírenia vírusu. Vyzýva všetkých občanov a návštevníkov našej obce, aby sa správali zodpovedne a zvážili svoju účasť na prípadných organizovaní kultúrnych, spoločenských, športových podujatiach a taktiež zariadeniach. Vlastne toto už má bezpredmetné, lebo sú zakázané. Jednoducho sú zakázané. Vyzýva pacientov, rodičov a deti, aby zvážili svoje osobné návštevy v čakárniach, ambulanciách, lekárov, navštevovať by ich mali len v prípade závažných problémov. Podľa vyhlášky, ktorou sa oznamuje vydanie rozhodnutia o nariadení opatrenia predchádzajúcemu vzniku šírenia prenosného ochorenia, nebudem tie paragrafy všetky čítať, o ochrane a podpore rozvoja verejného zdravia a o zmene doplnení niektorých zákonov, znení neskorších predpisov, nariaduje osobám s trvalým pobytom Slovenskej republiky, ktoré sa vrátili od 10.3. z pobytu na území. Teraz je to už rozšírené. Vtedy, keď sme toto spracovali 9.3., boli len Čínska ľudová, Korejská, Iránska. Teraz bude to rozšírené. Nevieme, teraz ešte nám neprišli presné. Mali by už zo všetkých štátov okolitých prísť. Zajtra to bude upresnené.
aby bezprostredne po návrate do Slovenskej republiky so skutočnosť oznámili telefonicky alebo elektronicky svojmu obvodnému lekárovi alebo pediatrovi, ktorý rozhodne o izolácii v domácom prostredí. Znovu to bude upresnené, pretože bola izolácia v domácom prostredí. Netreba, ja mám ešte jednu vec, ktorú som takú jednoduchšiu spravil, aj vysvetlím. Tá karanténa je 14 dní, žiadne 3 dní, ako niekto nám tu uvádzal, že povedala lekárka, 14 dní. A v prípade podozrenia na ochorenie súvisiace s koronavírusom volajte infolinku Banská Bystrica, číslo 0918 659 580. Ďalšie informácie budú vám podané buď na obecnom úrade alebo na tomto čísle. To bola z tohto. Dnes vám prečítam, čo som vlastne vydal aj na našej obecnej stránke, aj na facebookovskej stránke. Taký viac menej jednoduchší, ako by to malo vyzerať. Vážení občania, 12.3., to je dnes, od 6. hodiny ráno bola na území Slovenskej republiky vyhlásená mimoriadna situácia ohľadom šírenia koronavírusu. Čo sa od nás všetkých očakáva? Najhoršie, čo môže byť, je vypuknutie paniky, horúčkovitého nakupovania a nadmerného sledovania svojho zdravotného stavu. Je potrebné si uvedomiť, že pokiaľ viem, v našom kraji zatiaľ koronavírus nebol potvrdený, a preto pokiaľ ste neboli v zahraničí alebo v oblasti Slovenska, kde sa vírus vyskytuje, alebo ste sa nestretli s niekým, kto z takejto oblasti pochádza, je len minimálna šanca, že tento vírus máte. A čo urobiť by sme mali tieto základné úkony na zabránenie šírenia vírusovej choroby. Zhrnul som to do niekoľkých bodov. Dodržať karanténu, ak sme prišli do kontaktu s rizikovými osobami. Obmedziť svoj pohyb po verejne veľmi navštevovaných miestach, napríklad verejná doprava. Pokiaľ nemusíte, necestujte. Všetky úrady, vrátane toho nášho obecného a pošty, navštevujte len v nevyhnutných prípadoch, vás poprosím. Zvýšiť osobnú hygienu pravidelným umývaním rúk, hlavne po návšteve verejne prístupných miest, ako sú napríklad obchody, autobus, úrad, pošta a podobne. Zvýšiť čistotu domácnosti, hlavne veci, ktoré pravidelne chytáte do rúk, napríklad kľúčky, vypínače, batérie, telefóny, diaľkové ovládače a podobne. Pri kašľaní a kýchaní použiť hygienické vreckovky alebo tzv. Lakťovú jamku, to znamená nekýchať a nekašľať do rúk a následne chytať kľúčky, košíky v obchodoch a podobne. V prípade, že ste chorí, vyhýbať sa verejným miestam, napríklad požiadať o nákup príbuzných, suseda a podobne. Týmito základnými pravidlami môžeme zabrániť šíreniu vírusu. A pre tých, ktorí sú prevádzkovatelia nejakých prístupných verejných miest, mali by ste zvýšiť dezinfekciu vecí, ktorých sa ľudia dotýkajú. Kľúčky, vypínače, batérie, ale aj nákupné košíky. A pre pohostinstva, vyzývaní k tomto hlavne, pohostinstva, obchody, ale po obchodoch nie sú toalety, pohostinstva, okamžite zrušte uteráky, ktoré sú látkové, aby sa tam nahradili jednorázovými, pretože tam je najväčší zdroj, môže byť nákazy. Dobre? Látkové uteráky na toaletách poprosím zrušiť. A v prípade, že máte podozrenie, že ste nakazení týmto vírusom, tak kontaktujte svojho všeobecného lekára. Nemôžete utekať hneď lekárovi, a ten vám dá ďalšie pokyny. Dôležité telefónne číslo je Regionálny úrad verejného zdravotníctva, oddelenie epidemiológie Banská Bystrica 0918 659 580. Prípadne v pracovných hodinách môžete kontaktovať obecný úrad 045 684 415. V prípade môžete volať aj na moje telefónne číslo, ktoré je 0908 933 036, a verím, že spoločným úsilím túto mimoriadnu situáciu zvládneme. Vrajím, netreba žiadny chaos zatiaľ skupovať obchody. Nemá to zatiaľ žiaden zmysel. Týmto by som chcel
sa poďakovať a poprosiť aj vás, poslanci, keby ste tieto veci šírili medzi ľuďmi, občanmi. Viem, že všetci nepozerajú toto zastupiteľstvo, viem, že všetci nemajú hlavne starší ľudia, ktorých sa to najviac týka, lebo tí sú najzraniteľnejší, nemajú internet, Facebook, obecnú stránku, tak sme sa rozhodli, že nejaké takéto veci zajtra budú distribuované do schránok týmto starším ľuďom, aby sa vedeli, ako sa majú riadiť. Dobre? Ak máte k tomuto, alebo chcete niečo doplniť, poprosím, ale my sa riadíme, každú chvíľu nám chodia maily, ako sa správať, je to vážna vec, závažná a treba sa v prvom rade riadiť tým hygienou, hygiena je prvorada a takisto keď správate sa tak, ako keď nechcete niekoho nakaziť, alebo aby niekto nakazil vás. Dobre? Keď budeme mať bližšie ďalšie informácie, budeme vás včas informovať buď prostredníctvom SMS hlásnika, buď prostredníctvom miestneho rozhlasu, alebo stránkou obecného. Ale vravím ešte raz, poprosil by som súčinnosť, je možné, že ešte, ak neviem, aké nám prídu ešte ďalšie jednoty, bude zasadať krízový štáb, ktorý je zriadený pri obci. Pán Holenda chcel niečo. Ja som sa trošku pozeral na to, ako sa chrániť vlastne proti vírusom všeobecne. A to, o tom sa veľmi málo hovorí a to by vlastne malo byť aj trošku takým zámerom všeobecným, okrem tých vecí, ktoré tu odzneli. Tá hygiena, tá je vlastne veľmi akože najdôležitejšia. Tá má 60% vlastne zabezpeka, že hygienou sa uchránime najlepšie. Vitamín A príjem ako vitamínu A, to je ďalší bod a nedoporučujú veľmi vitamín v tabletkách, ale priamo zo zeleniny ovocia. Vitamín B6 už na tom nerozhodujete, môže byť aj v tabletkovej forme, alebo teda hlavne zo sezamu, orechov, cíceru. Vitamín C, zelenina, ovocie. Vitamín D v kvapočkovej tabletkovej forme. Zinok, aj tabletky takisto. Bazový čaj. Ďalej, beta-glukán, to obsahujú ovsené vločky, hodne akože užívať. Banány jesť. Ďalej, už som hovoril, bazový čaj, cesnák, cibulu. Za deviate, pitný režim dodržiavať. No a posledné, teda to desiate, to bolo vlastne prvé, tá hygiena. To je z mojej strany taký krátky príspevok, pretože vlastne ako sám k sebe pristupovať, aby som mal čo najväčšiu takú ochranu z toho svojho hľadiska. Ďakujem pekne. Má niekto ešte niekto k tomuto niečo? Vrajím, budeme informovať, ako náhle budeme mať ďalšie informácie, určite po zasadnutie krízového štábu, ktorý bol do obeda, kde vyhlásil tieto veci, kde budú zavreté všetky letiská a následne kontrolované viac hranice. Spracujeme ďalšie veci, čo sa nás týkajú, ale chcem upozorniť, máme množstvo ľudí, ktorí pracujú v zahraničí. Neviem, ako bude s tým, vlastne by sa mohli vrátiť. Je potrebné dodržať 14-dňovú karanténu domácnosti. Pretože to je základ, aby som nešíril túto chorobu, môžem, nemusím mať ďalej. To by som vám chcel poprosiť a takisto ak máte vedomosť, že niekto sa správa nezodpovedne, treba to nám nahlásiť a budeme to riešiť tak v zmysle zákona. Nie je to sranda, niektorí si z toho robia srandu, ale vidíme, čo sa deje v Taliansku a tomu chceme predísť tu na Slovensku. Ak by som mohol doplniť, tak tá 14-dňová karanténa, ktorá je potrebná aj zákonom nariadená, tak ona sa stiahuje potom na celú rodinu, nie len na toho človeka, ktorý sa vrátil, ale na celú rodinu domácnosti. Bolo by dobre v rámci tejto karantény
bude presný postup nahlásiť svojmu obvodnému lekárovi, ktorý vás vyspovedá, vysvetlí, ako sa to prejavuje. Ja nie som lekár ani nikto z vás a je lepšie, keď sa spojíte so svojím obvodným lekárom. Ale ešte raz, netreba robiť paniku. Nie pri každej menšom zvýšení teploty volať. Ale je dobré tie zásady, ktoré sú, bežia v televízii, bežia na internete. Vravím, tí, ktorí nemajú internet, spracujeme ešte do ďalšej podoby a dáme zajtra do schránok. Hlavne tí, čo sú najzraniteľnejší, to sú dôchodcovia a tí, ktorí majú oslabenú imunitu. Dobre? Už poďme do ďalšieho. Otvoril by som diskusiu. Poprosím, aby sme sa nezdržovali vecne a stručne. Diskusii. Začnete niekto? Alebo nemáte nič? Pán Kostolanský. Pomaličky sa nám finalizuje rekonštrukcia športového domu, kde ale vieme, že finančne sme ešte nepodchytili, povedzme, tú terasu. Máme nejaký plán, ako budeme s touto časťou tohto objektu pokračovať, alebo... To je jedna z tých bodov, prečo sme chceli aj ten municipiálny. Máme nejakú cenovú ponuku, k tomu by sme si ešte sadli. A preberacie konanie, čo sa týka športového domu, bude piatok 23. Tak by som poprosil, až by bolo možné, pani Považanovú, alebo ak má niekto ešte záujem, aby sa toho zúčastnil. 26. 20. A čas? To upresním. Mám len SMS-ku zatiaľ. Čiže sa to nebude robiť naraz, ale vieme to potom aj dodatočne, už po uzavretí týchto prác, dorobiť tú terasu bez zásahu do konštrukcie objektu? Samozrejme, pretože my sme dali vyrobiť v rámci tej budovy kotvenie na ten múr na základe odporúčania statika, ako by to malo vyzerať, takže to kotvenie múre športového domu je pripravené tak, ako by malo byť, vrajím, vypočítal to a doporučil statik, a ako by to malo vyzerať. To je pripravené, lebo nebolo by dobre ani vhodné zasahovať do zatepleného obvodového plášťa, teraz je to pripravené. Projektová dokumentácia už bola vypracovaná na začiatku. Vlastne to bola vypracovaná na začiatku. Je otázne, či budeme chcieť, pretože stavebné povolenie je pripravené takisto aj na rekonštrukciu tejto striežky a takisto aj oporného múru. Ďalej do diskusie. Ja by som sa chcela spýtať, kde bude osadená mreža v časti Tergotňa. Som aj telefonovala, keď boli teraz tie povodne, že už mreža tento týždeň by to malo byť, ale... Jasné, mreža ako taká je vyrobená, viete koľko, osadená, pourgujeme dodávateľa, aby to osadil v čo najkračšom čase, dobre? Dobre. Ale viete, už je skoro pol roka vyrobená. No preto sa pýtam, že kedy bude osadená, alebo... Pourgujeme ho. Dobre, nechcem vám teraz hovoriť, že je zajtra alebo pozajtra, ale... A iba pre informáciu, že kedy bude zakúpený teda merač rýchlosti a osadený časti Rudné bane? Musí prejsť výberom nejaké konania a potom môže... Čiže cca odhadujete nejak máli? 2 mesiace. Ďakujem. Maximálne. Ďalej do diskusie. Pán Tomáškovič. Boli tu nainštalované spomalovače, dva retardéry, áno. Myslím si, že to spĺňa účel, aj keď jasné, že každého šoféra to nahnevá, že ho to nejako mykne a tak ďalej. Ale dosť sa obchádza, dosť veľa aut obchádza cez toto parkovisko tu, ten retardér, a dosť rýchlo, že či s tým vieme niečo spraviť. Buď tam dať nejakú reťaz, alebo ten retardér predložiť, lebo ľudia sú nezodpovední a jazdia cez to parkovisko. Aj na tom sme uvažovali,
Aj na tým sme už uvažovali, máme vlastne pri zakúpení retardérov, ktorí sú existujúce, máme určitú dĺžku zakúpenú na viac, takže plánujeme na jar trošku, možno že v najbližšom období, doplniť tam retardér, aby nám tu ten retardér ako taký neobchádzali, pretože to nemá potom zmysel a míňa sa ten retardér účinku. Ďakujem. Ďalej do diskusie. Keďže nikto nič, ďakujem pekne za účasť a ešte raz vás poprosím, šírte tieto veci, čo sa týka koronavírusu, čo najviac medzi obyvateľmi, pretože je to dosť závažné a treba sa vyvarovať hlavne hygiena. Hygiena. A bližšie informácie budete dostávať prostredníctvom mailu, na obecnej stránke, budeme sa snažiť aj na facebookovej stránke, miestnym rozhlasom a SMS hlásnikom. Ďakujem vám dnes za účasť, teším sa na stretnutie najbližšie, myslím si, alebo verím, že za radosnejších udalostí. Ďakujem pekne. Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre.